Teraz ma prší a vachví, kokos. Možno mám covid, že? Čo keď mám covid? A už akože seriózny, že vážny. Nejakú poradnú nálož. Som taký, že by som si zdriemol do piče. Ale tak ja som mal iba jednu kávu dneska, možno kvôli tomu. Že mám oný deficit. Pokažme na tom jedličko, je tu niečo? Počkaj, trh oblečenia. Hodok, ten nefunguje. Počúvam vlastne pri sebe tieto veci. Takže aha, tu už je miesto týko v tej ladničke, to čo je? Počkaj, my nemáme miesto v ladničke. Zas tichý dejov tichý. Hej, musíme niečo opravať na poslanú tú ladničku. Čo sa zrobili to divočáci? 149, 17 samic, 8 konopíčko. Čiže túto zbraň musíme nejako zistiť? Ja som vlastne ukradol včera aj zbraň, aj túto kartu. A dneska by sme tam mohli spínať tie stripy. Tu už je? Všetko stiahli? Kde je Gogoman? To neviem. Zistíme. Správa. No vieš, je problém. Či vy ste boli včera? Vy ste boli včera, keď one ma tu prepadli? Tu sa nejaký kokoda prepadol ma. Čo je tu, jebe vám? Seva. Seva. Koľko už máš? 9086. Kokos. Počúvaj, musíme poslať nejakého opravára na tú ladničku. Dojebana. Tie šuflíky sa nedajú otvárať. Možno to je primrznuté. To však mi zhoria zápestia. Kovala, ty vieš, že paráda, že máš 1000 klikov a nie si dopotený ešte, ty máš kondičko blázen už. Ty jo, po tej travičke, vieš. Čože tu máme? Hej, už 38 mesícú, restkis. 70%? Hnojivečko. Čo keby som poničil tie rastliny, podúpem ich tu. Veďte si to. Seba, Sony, čo si tanečky dávaš? 2000 si dal? To bude, za 10 minút. Čo ste tu len posadili na chlapci? Dve samičky kvalitné. Dve kvalitné? A toto tu obývačka je čo? Vyrastená, všetko sú samice. A tu v obývačke je čo? Čo je to za rastlinku? Samičky tiež, ale ten menej kvalitný. Ten, čo sú dve vyrosené, tak sú kvalitnejšie. A medzi mi rozdiel, ako bude v úrode, že jedna dá viac, ako myslíš to? No práve nevieme, bez toho podľa. Ja som si dneska bol, že vodičák na motorku robiť. Máš? Tomu ver. Skoko, tak to... Čo to stálo? 150. Osk mal som týpka o 200. Ale pič, fakt? Jasné. Podarilo sa? No, hovorím, že... Že dajte si praktické testy a jak to zvládnete, tak to príjete na podpise, tak nasadol do auta, išiel do piče, išiel som aj ja do piče. Scam. Ja som, stále som vykladal tú knihu s dlžobami. Bol som ináš na LSPD, tu v Sandy, pýtať sa na tú pištoľ, čo si našiel včera. No. A je nelegálna, takže ju môžeme buď predať, alebo si ju nechať. Mali by sme dneska predať tie spike stripy. Ešte sú tam nejaké veci na predaj. Môžeme, len by to chcelo, počúvaj. Vieš, čo by to chcelo asi? Ako nejaká opravára na tú ladničku, nech predáme aj ten bourbon, vieš. Sky's the limit. Som jaký si rozjebaný, kurva. Úplne, ak som na piču spal v tom gauči, ma som zalahol a úplne som mimo. Dneska si nejako skoro sa zobudil. No, mi neprúdi krv, ale v tele som taký, akéby... Pred porážkou, možno sa im porážku. Kedy si vstával? Kokos, ja som nemohol ani spať vôbec. Kedy si išiel spať? Kokos, ja neviem, o... 5 čosi možno? Jebnutý. 5 čosi, ale to bola iba taká driemačka, lebo hneď potom mi kuriér volal, pičovinky, vieš, tu dnešku doniesol.
A už som nespal potom, takže som taký rozjebaný. Ináč, že dá si pizzu? Koľko, mal som krekry teraz. Nechceš? Jaká, syrová? Šunkovo-syrová, no. Čo tam ešte? Kus tomát, také korenie. Chceš? On mi hovoril, že úplne že gumená bagaňa. Dám si kusok. Nechutil moc. Do píče. Aj si kusok. Týpek nám to nechal pred dverami, neviem jak. Bol som že na 5 minút, že pohnojúko. A mali sme tam pizzu. Koľko zúkáš? Ticho, chat. Nem písať. Fuj ty kokot. Tam je ananás, jebe ti. Na budúce povedz tomu kokotovi, nech tam nedáva ananás. To čo je pís, čo? To je polská pizza, čo? Kokot, co mi máš nové polobotky, si bol kúpiť? Či si len opral? Počúvam, musíme niekde zistiť, kde mi dajú z ruky dole tú kérku. Nemôžem to mať na ruke. Cítim sa strašne zle z toho. Však, nemocnice. No, poďme do nemocnice. Vieš, že mi to dajú dole? Možno zbavíš tú pičku na recepciu. Hrdzavú? Jebe ti. Nebola hrdzava? Vidíte, koľko balili. Bola sa mi taká dohrdzava trošku. Ja skočím asi k barberovi. Už mám dlhšie, tak nech mi to trošku upraví. Jak dlhšie, že to máš plešinu úplne. Jebe ti. Radšej si nechaj nastroviť vlasy. Či nerastie vôbec. Jebe, to si nechám nastrliť. To dorastie. Nemáš tam nič, pozriem na tú hlavu, nie je tam nič. Jebe ti sa, pozri. Sorry, mal tam vlasy? Pozri sa na tú darcovskú zonu, mám to husté ako hovado. Ja som bližší ako Krištovová gula. Ty sa sivé, ale zdravé. Teba? Sivé, ale zdravé? Fetoval, čo? Vlasy takzvané. Sivé, ale zdravé. Ja by som chcel ináč ako zistiť, kde som odparkoval svoje auto do píče. Tak pri pedečka. Viem, kde si odparkoval svoje auto. Na oťavku. Restul Restkis. To je na to, to nestraš. Naposledy si ho mal na Vespuči pri pedečkach, jak sme išli tedy. Draj ho mám v garáži. Aha, tam bude, pri Vespuči, aha. Nepamätáš. Koľko chlapci, ja tak boli chrbát, čo ti jebe. Čo sa schalbíš? Kde mám stať? Čo to máš? Fazulu. Fazulu? No si bol, že nejde na 100%. Jebe ti. Fazulu je prívar. Som bol u jednej štetky. Hovorím, že abalím ti. Hovorím, jasné, čo chlapci neveria. Tak som zobral, ne? Taká je strolek. No, neviem, či ty ješ sám na motorke, počúvaj, keď už máš vodičak. Nie. V aute bude zatrest. Čo? Však ešte v pohode, ty kokor, vieš, ak funguje trávenie? Však až za 8 hodín. Metabolizmus. Či asi nedám, teraz som to vytiahol od mechanika. Piť. Nechod s ním na aute. Nenajeb mi, prosím ťa. Som vodičiak, či ty? Ja šofér. Mi neveríš? Kam ideme? Chceš ty šoférovať? Môžeme ísť pozrieť paleto možno? Do piče! Môžeme si pozrieť paleto alebo niečo? Počúva, ty jebnutý ma nepočuješ, kurva. Si vymiel, že sú tam tie trojvrstvé sklá, ani ma to počuť vôbec. Co máš, prezlubo, daj si. Mám už. Klenatúru sú máme vybavené. Ja by som išiel najskôr asi paleto pozrieť, či náhodou. Nevysťahovali niekoho, ani nechali tam nejaké veci. A potom môžeme ísť tú nemocnicu pozrieť. Dobro. Či mi to neostrania laserom z ruky. Môžeme. Dobre. Ideme v palete. Sony, nevieš, či je v palete barber nejaký? Mal by byť. Ale nejaký týpek, že aj v downtowne strihá, ponúkal tam svoje služby na Twitteri. Môžeš tam behnúť. Ale akože ty čo si s nimi vlastne robíš, ak ty tam nemáš vo väčšinu. A už mi to zarástlo, ja som to mal úplne že žiletkou a teraz už to je také vyrasené, takže môžem trošku ono. Nech mi tam šprcne nejakú farbu a nech to je tmavé, vieš. Fejdík? Nejaký fejdík alebo niečo. Čiže ako to mám spraviť? Mám to rovno na dlhšie vlasy, alebo to spravím, že najskôr iba fade, maličky, vieš, a za pár dní znovu ešte dlhšie.
Čo robí ten nebudy? Tu ma skoro zabil včera, to si bol pri tom, či nebol? Bol som. Počuj, dneska som bol za mechanikom, opraviť tú motorku, čo som včera najebal. No. Tipni si, koľko vypítol. Koľko? Tipni. 350. Skoro, 400. 4 kila? Ja som si mal len svetlodržku dojebaný, či tam ešte robil? No, či to aj striekal? Ešte mi napravoval riaditka s tyčkou. No. Vyrovnal, vieš, ani nové mi nedá. Kormant. Jak sa povedia, one, volant na motorke. Jebe ti. Au, ty kokoci, pohode to, čo robíš? Jau, ty kokoci. Koko, počkaj, skúsi nám vyťahnuť von. Piče. Som musel vykopnúť tie dvere. Čo si, koho to si tu čo trafil, prosím ťa, ten kameň asi nejako. Čo vám jebe na hlavu, čo si tu robil? Ešte som mal pásy, ale vykopol som ti dvere nohami, že sa neviel dostať von, kurva. Vám jebe na hlavu. Sony, si v pohode žiješ? Sony. Sony. Je v bezvedomí? Kaperko, kaperko, musím dať. 30, kurvom, budeš fúkať, bohužiaľ. Kokot. Vidíš, jak stal. Si v pohode? Vy ste jebnutí, čo ste mi urobili s tým autom? Však ja som ti musel vykopnúť dvere, však som nemohol ísť von, ty koko, tak som mi vykopol normálne. Počúvaj, ako... Pičo. Nemáš hľadno, že by mi to poťahli s tou motorkou, nejakú trhli? Počúvaj, ani minútu ste s tým nešli, kokot. Ani minútu ste s tým nešli, proste. Nemá si na motorke, kokot. Poďte zatlačiť, poďte skúsiť zatlačiť. Každý litr a pol do váčku. Zatlačte. Tlač. Iče. Však to má tam tonu a pol. Koľko sa ma posral, čo ti jebe? Ty si jebnutý. Nič, voláte mechanika. Koľko ja niečo ukáž? Máme nejaké číslo na mechanika? Čauko, vy ste jebnutý na hlavu. Sony. Kokot, Sony, ty si kokot. Však on tam trafil ten kamen, ten dement. Vieš, mal som nejaký taký záblesk v hlave. Asi záblesk. Asi zbojný dačo. Normálne na sekundu. Záblesky majú tipci, ktorým tam nabrali. Tak seklo, vieš. Piče. Sme sa tu šprajsli. Boj oťak. Boj oťak je nám to otočil. Presto nímať. Ukáž to. Jo, motor vyzerá v pohode. Neviem, vyzerá to, že si to iba pretočili, že? No, to bude pomačkaná strecha a tieto, one. Tie tvoré dvere tam musíme nejako, one, nanitovať späť. Sjebnutý. Zdravím, páni. Nepoťahneš na tom bicykli? Prečo ma ignoruje? Ty môj. Však toto je úplne dojebané tu na tom kolese, ty koko. Není, či? Ukáž? On je vyjebané. Stále ber tak, že nemusíme aspoň dávať koko ti okienka dole, vieš, keď pojeme bez dverí. No ale keď nás zastavia policajti, tak neviem, ako im to vysvetlíme. Toto si o tom myslím. Ako to počúvaj, dáme sa niekoho, ja som bol spolujazdec pripútaný, hmkal som si pesničku, ty koko, čo som počúval celú noc. A Sony proste jebol do kameňa. On si myslel, že mám Monster Truck. Jau, koko. V živote nebudeš šoferovať. Počúvať, to si musel trafiť tento kameň, pozri sa. Pozri sa na tie pásy, jak išiel ten kokot. No mi tu strhol volant doprava a najebal do tohto kameňa. Fakt? Niečo tu není trošku oleja ešte aj na zemi, pozri sa. Ja idem tým tunelom už hore, pozerám do späťáku, nikto nič, hovorím si, ty kokot, že oni tu asi jebli do priekopy. Kokos, to nestraš. Stačilo by s tebou včera, vystresovaný som bol. Ako musíš povedať, že toto miesto je zakojaté. Je tu to tu ideme. Včera pri moste, teraz tu, zajtra ty budeš šoferovať a vyjebeme sa za tú novou. Do piče, čo tu budeme robiť v tomto lese? Koľko tu budeme? Džungli, vítaj v Rigu džungli. Kokos. Na to som fakt nie pripravený ako. Počkaj, kto bude posledný? Hej, ten kokos, kto jebal na tom bicykli. Ma stresuje. Pozri sa, pozri sa, čo robí ten dement. Aha, sleduj ho. On pokúša smrtku. Čiže kto bude poslaný hore na tej skale, tak je pukujčak. Jebe ti, to je kúl, že utekám. Real džungla, ty kokot.
Gap, kup, 92 Ečka, Toxico 5 mesiacov, ahoj, Toma Pek, Zelda 3 mesiacov, Sap, Ori 6 mesiacov, Ondris, ďakujem, Militove 44, Puller, ďakujem pekne. Ďakujem, chláni. To on išiel fakt na tú horu bežať? Čo, Sony? Dovolal sa niekomu? Nikto mi nedvíha. Určite nejak ma tu seklo pri tých dverách, neviem, či som sa zaprel o tepláky alebo čo. Počkaj, on ti to drží, onu. Nohu tam máš zaseknutú. No, díky, díky. Utlačím kvôs, jebnutý si. Pôjdeš, ak podúb mi to. Skontroluj tú vaňu, či náhodou nie je jebla alebo niečo. Či neteče. Pôjde. Je dobre? Vaňa, pozri, kde je vaňa až. Bruce, jak sa volá volant na motorke? Čo, riaditka. To nie je riaditka. Korman, nie? Tebe jebe. Korman, podľa mňa. Na bicykli máš čo? Na bicykli? A? Na bicykli... Kokot. Kormidlo. Dobre, to si. No však Bruce, povedz, čo je na motorke? Jak sa volá volant na motorke? Na motorke? Ty povedz. Neviem. Podľa mňa... Nemač. Podľa mňa Korman. Riaditka. No, riaditka to nebudú určite. Budú isto. Podľa mňa to je Korman. Počúvaj, koľko im to môže... Ako, trafia sem vôbec ty kokos? Ja tu skápem, ja som sa domenil do Leonu. Hodím si to dám, počkaj, kam si to dám? Čiže som vybrakoval automat na autoškole. Na svoj modu. Vojdy, koľko ty si dopotený. Však si to domenil, zhorím, že to je 40 stupňov. Sreba, ciky. Ste dostupný? Čo robíš? Práve, že potrebovali by som súde nejakého mechanika, mali sme takú nehorba a auto nám dostalo vysieť na streche. Čo robíš? Tak by sme... No práve, že ja som oddielne ďaleko. V horách. Počúvaj, Bruce, keď si volal s Cigi menom, si ho mohol spýtať, či tam nie je senior. Tie pichláče, by sme ho neskúsili šláhnuť. Na prácu hovoril, že nech neotravujeme, tak pojebem. Čo je agresívny? Mám jeho 50 vody, kokot. Ten by mal poslúchať práve, že ak ich chce späť. Má robot, čo zarába lúve. Nenáš mi masáž trošku, strašne ma bolí chrbát, počúvaj, ale strašne. Že čo? Či mi nedáš masáž, strašne ma bolí chrbát. Počúvaj, ja mám taký palovací krém. Chceš? Ja mám takú, že ale... Chceš masáž, aj? No. Počúvaj, nech sem obriesku, tyko, tu už mám, daj, no mám masáž. Ty kokos, jak tam zachrapčalo, jebe ti? Dobre, chiropraktika. Normálne mi narovnalo lopatky. Kokos, počúvaj, neviem, že to robil zámerne, ale mi to pomohlo. Máme vystrelo. Vina. Pán. Kokos, díkes. Nehovor som, Sonimo, že som ti včera dal na piču dvakrát. Dobre. Počúvaj, čo mi steka po chrbte, kurva? Mám niečo na chrbte, kokot? Niečo mi steka po chrbte, cítim to. Chrba je taký, že chlpatý fajn, ešte máš tam také, že dorasty nejaké. Jebeť, ak som sa holil dneska. Takže oúpovať by som to mal so škrabkou, so špachtľou. Sony. Je baký. Vlastne na chrbte. Nemám si blázen, však to ne. Držím fasting, teraz nedávam. Nemám mať čoho. Dovolal si sa, to je o ťahuke. Hey, počúvaj, som čítal na nete, že nejaké tablety by ti na to mohli pomôcť, že šialený monk a šialený monk? Že keď ho budeš brať, takú boosty dediciu, tak že ti to prejde. Fakt? No, že aj stojku budeš mať, ak ti nestojí, tak... To neviem, či ako potrebujem zrovna, to už by sa nedalo vydrať so mnou. A, počul som jakú, počul ste to? Jak bijú vlci? Zavi, jak vlk. Daj Sony, ty mi. Taký vlčak. Jebe. Ty mi to ukáže len.
To je činčila. Mám dobré jebe. Tak robí divočák. Rob mačičku. Mačku? Mačičku rob, malé mačiatko. Dobre. Tvoľver. Divočáka? On je divočák. Koko, počkaj, rozmýšľam. Jakú? Tak robí divočák. Čo? Ty si jebrutý. Vôbec. Jak robí divočák, kurva? Čo myslí? To ne, tebe jebrutý divočák. Je? Divočák nekrochká. Krochká. Prečo tak málo? Prečo tak málo? Divočák podľa mňa... Koko, fakt neviem. Dobre, neviem, či som niekedy počul divočáka, ale neviem, či by ťa to potom nestalo tvoj zdravotný stav. Tak ja mám jedného divočáka, keby si vyzlečím aj spodok, vieš? Len to neviem, či chceš vidieť. Lukáš. To načo nie. Podľa mňa len silné reči, ale skutek utek. Už si videl obrezanú cicinu? Nevidel som ešte. Pozrel by som si. Pozrel? Ojojoj. Ja nechápem, počúvaj, ináč keď sa mi zamyslíš, že je normálne, keď vieš, že niektorým deckám to proste robia, že sa narodí decko, spravia ti obriezku a máš píči, vieš, lebo nemávaš stoporenú cikulu, alebo jak to povedať, vieš, že nemáš žiadne sexuálne podnety ako dieťa, takže ti vlastne, vieš, nemá dôvod stať cikula, keď si úplne malý. Ale jak to robia tí goc chalani, čo si dajú behom života napríklad 20-ke alebo 30-ke dať obriezku, vieš? Keď ti kokos, to ti stačí pusa a stojí ti cikula, alebo sa pozrie na nejakú babu poradne a jedna myšlienka vyjebaná, vieš, si v pozore. Ešte tak, ne? No, tak jak to je potom akože, že štichy, keď ti to spravia, tak to čo? Kokos, neviem, no, ale tam si asi to spraviť, na nejakej klinike, súkromnej a poviem ti. Môžeme ísť, či to nerobia. Zeptej sa Rizga a týka, jak dela divoca. Teraz vám dám otázku, že jak robí líška? Jak robí líška? Líšky tak fúkajú, aké by... Líšky fúkajú? Ty si bol dlho vo vanile, sa mi zdá. Tam sa fúkalo. Ty si nafúkaný. Tak jak robí líška? Však sa pýtam. Však ale viem, nehúkajú teda. Líška? Podľa mňa robí... Tak nejak. Mňau. Počúvaj, kde je tá oťahuka? Tu zhorím! Počúvaj, a vieš, ak robí ryba? JA TU NEVYDRŽÍM! Dnes ja vypašiš líšky. Ty sa lúpal, keď tak jedeš. Vieš, ak robí rybka? Rybka? No. To je nejaké cigy, som zo štátu. A z mesta... Ks. Jebnutý. Kokot, no Sony, ty naposledy si šoferoval, ti hovorím, auto. Fakt ostane pri bicyklu a motorke. Fakt, že minútu som vás nechal samých. Fakt som netušil, že ako, že takto to dneska rozbehne, že si tu postojím kot v prírode a zhoria mi pleca. Jak sa hovorí, začneš zvážiť až vtedy to, čo si mal, to strátiš. Si strátil svojho vodiča. Au, komár pojebaný. Zožerú komáre. Ja nekáduješ. Kúp si tie tablety na ten chrbát, máš ho fakt, že zapálený. Originál. Čo sa oni, zdvíhajú? Nedvíha. Ešte či jebe to? Komu si bol? Nejakému mechanikovi s LS Carstom zase. Počím auto? Neviem, či ju sa nás... Tu nás nenájdu! Ja som ho dal k postel, takže mal by prísť zase. Počkaj, nejaký poštár ide. Počúvaj, vieš čo Sony nechápe? Že keď ide poštár, on keď ide hore kopcom, tak musí prísť sám, nemusí za ním bežať dole. To nechápe, on sa rád zabehne asi. Mladé kolena, vieš, on je ucho ešte. Počúvaj, čo keby sme spravili tak, že naštartuješ sa na jeho motorku a skúsiš to proste potlačiť nejakou motorkou. Sony, preplatíme ti lag, nie, čo vyskúšať? Počúvaj, koľko, 8 na IQ testoch? Však bol som. Koľko ti tam namerali? Však ma vyhodili. Pri podpise ma vyhodili. Ja som mal kamoša, čo bol úplne, že tupec, toho tupé. Tvrdil som, že má 180 IQ. A chcel byť fitness influencer. Jebe ti, jak to dopadlo? Michael. Ja mám
Majka za vás. Rozišiel sa s frajerkou a... neviem... taký, do zabudnutia upadol. Hmm. Však ale vo fitness už robí každý kokot, vieš, takže to je... jasné. Proste každý je dneska proste trénerko. Každý je fitness trener, ty kokos. Jasné. A jediné, čo robia, je, že stoja pri teba a rátajú za teba. Jebe im. Úplne, každý si myslí, že jeho systém je najlepší pre teba, vieš. No, jemu to zafungovalo. Jasné, a pozrieš sa na neho, vypadá ako kokot. Pravda, že ani na nich to nefunguje. Oni len proste namotávajú rečami. Spravia vizitky doma aj za 15 eur, či dolárov. Mm-hmm. Ponúkajú. Mal som ešte takého blázna tiež, že neho som poznal, čo sa je furt za počítačom. A stále, že idem si urobiť protiačik. Sa ho zakompoval, že si nafúkaný a tak. Dobre. Že protiačik zakompoval. Že proste mal mu srdce za 5 rokov. Tak. Srdíčko. Sony, počúvaj. Čo mám zavolať? Policajtom, tkou, že máme problém? Alebo komu do piče? Platí za výjazd za policajtov? Hasičom zavolaj. Hasičom, no. Máte číslo na hasiča nejakého? No počkaj, Sony, ty by si to mal riešiť. Ja tu mám nejakého PD Artur, to je ten, čo chceli sami zdá potápať. Keby mu zavolám, že kokos, kamoško, máme problém. Že nevieš si, to vybaviť? Počkaj, ty si milíš policajta so sekuriťakom, to je rozdiel. To je tebe jebe na hlavu, nemohol to byť sekuriťak, lebo si robil pilota. Chápeš? A že helikopteru už má, že už robí iba na... Kde by si sekuriťak, kurva, zarobil 100 000 do piče na pilotský kurz? Ty miešaš hruška s jablkami, tak keby si označil, keby si porovnávaš štetku a striptérku, to je úplný rozdiel. To tak, jak policajt a sekuriťak. Sekuriťak ti nebude lietať na helikoptere. Prečo by ne? Ako, jak by lietal na helikoptere security? Ako? Kde by na to na... Jako? Čo je dobré, dobré. Toto koľko budeme čať? Super. Keby... Zavolajte hasičov, zavolaj policajtov a aj záchranárov. Hasičov som bol. Musíme niečo s tým renovým chrbom. Mám tu nejakú tanečnicu. M tanečnica. Mám tu nejakého právnika. Mám tu oného, nejakého Hugo Motel. To bude asi nejaký žlťak, čo ma dopíchal nožom. Mám nejaké číslo, mám zavolať, že potrebujem pomôcť? Jeb na to. Stekery tu mám Tommyho. Idži, idú hasiči. Idú? Hasiči, pomere, do piči. Tu u nás kedy si, kokos, bola taká eka básnička. Že hasiči trúbili, Bruce ešte spal, a neviem, to bol ďalej, ale... Nemali ste niečo také? To si nepomielil s Mikulášom? Rob si piču, koľko zo mňa. Jebnutý. Jebe ti? Do koho ideš? Začína sa tu fatka, to nie je dobré. Začíname, za chvíľu prídeme o zásoby vody. Skoľko je hodin, počúvaj. Ako keby chcete, ja tu mám kúsok ananasu ešte. Ale ako sušeného. Ako cyklu ti ujízať nebudem. Zabudne. Počúvaj, tu ak budeme, jak sa stmie, tak nás tu doma aj kojoty prepadne. Aj, tu mám vlastne pizzu ešte. Ty odkiaľ vyťahol. Fuj, sú ananásom, jebeš, daj to preč. Zvalte, to dobrý bošablík. Dobre, však bude najviac treba, tak ja si ju dám. Odloh na neskôr. Hasiči trúbili, Bruce ešte spal, prišla k nemu Clarka, hneď sa vyzliekal. To nedáš. Pomôžem ti. Čo dosereš? Však neviem, či ako... Čo si... som počul. Počkaj, fyzika, počkaj. Nemali by sme to opačne tlačiť? Poďme, to si celý čas tlačil do kopca, ty si tupec. Neviem, kto hovoril, že no, ja sa k tebe pridám a držal piču. Som ťa skúšal iba, či si to uvedomíš, že si jeblí. Tlač! Tlač! No piče. Ja to skúsim prevážiť. Tlačte. Skúsim to prevážiť. Ako to nedáme. Tak tonu a pol. Podľa mňa... Koľko má koní tvoja motorka, Sony? Čo ja viem, tak z odvieroby... Keby si to dal tu, počúvaj, mám nápad, počúvaj. Chytíme tie dvere, dáme ich tou kožou či plastom smerom akéby k motorke, aby si si nedojebal řídítka alebo niečo a zatlačíš do toho motorkou.
chvíľa, kde sem ide. Prišlo na koho. Z niekto ide. Už išli do piča. Ako vieš iba podvážiť to. Kúra. Bruce, dajte dvere. Jaké by do dverí. Nech vieš, nenabehne donútra tomu drogovi. Akože sme chlapi, to musíme mať ešte niečo. Skús. Ujeb tomu trošku. Tlač, tlač, tlač. Poďme, poď. Počkej, choď nábok, choď nábok. Nesieš to predkom? Tlače, tlače! Koľko? No poď. Poď. Píši, zlochne mi to. Ty koľko, to je ťažké. Skús. Skús možno z brusovej strany, skús z brusovej strany. Vieš, tak zo šikma. No, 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 pri tom kolese niekde. To je ona, to je ona. Poď. Podváž to, podváž to. Kudrenček, tlač. Však snažím sa do piče. Kokos, no, možno lepšie. Hm, bol piči. Počúvaj, možno teraz by to možno už išlo, z tejto strany. Z tejto strany, keby tam teraz zatlačil, možno by to išlo. Už sú tu. Už dám si košelu pre istotu. Čo má na to preto? Hasiči, hasiči. Nice. Bome. Oni zase nepochopujú, že oni prídu tu. Nič. Môžem si ukázať cestu. Lenže sem výjdu s tými hasičskými autami, ty kovostu. Je tak, vidíš tú stezku, či čo to je? Serpentínu? Čo keď sme ešte rýchlo hore na tú skalu a budeme na nich fľusať, keď to budú otáčiť? Kamienky jazač. Už sú tu a dívaj sa. Tu prišla aj sanitka. Pozri na to. Počúvaj, čo keby som ich zabavil a ty sa pozrieš do kufru? OK. Ne? Alebo opačne. Treba! Zdravíčko, pán hasič. Čo ste dělali? Pán záchranná, nie? Toto není hasičské auto. Neučili ťa? Je. Fire department. Tak, zrak. Sanitka. Áno, to je naša sanitka. Vy ste sa vyborali, nebo... Oni dvaja. No tuto kámoš proste, to jo. Aha, ja. Záblesk pred očami, trafil ten kameň, čo máte pri zadom pravom kolese. Ja si myslím, že ste sa mohli, prosím vás, posadiť. Ja si vás jenom skontrolujem, jestli ste v pořádku. Úplne v pohodičke, to bolo úplne, že... Pozrite mu na chrbát, on má odretý chrbát. Na ktorom bol šrotu asi. Šrotu, však to už je. Pán hasič lol. Ale koupili ako šrot, ne? No, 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 tak ono je to starý výroba, tak. Poctivé plechy, jak sa hovorí. To je pravda. Ale tak aspoň vás nieco nesere, že? Když sa s tým vybúráte. Sere ma, že som sa s tým nevybúral ja, ale dal som to na chvíľu, že kolegovi na minútu a minútu mu stačilo, aby to prevrátil na chrbát. Motorkári. Chcete pomôcť nejako? No... Ja som dvíhal na bench, že 250 kg na súťaži. Fakt? Potrebujete hasak. Koko, čo mám oslepnúť? Ne, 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 si vás potrebu skontrolovať, si nemá to potrebu skontrolovať. Jo, pocit na zvracení, nebo tá svoja hlava. Ježiš, v pohode. My sme išli úplne, že 15 km závodí možno. Jasne, jasne, dobře, dobře. Restl. Tak jo, ešte kolegu, kolega váš teda. Tu dosledí s ruksakom. Jo. To bol vodič, prosím pekne. Ešte pane, jestli si vás môžu skontrolovať?
Čo páni, budete to vedieť vyriešiť toto? Máte tu nejaký ťahač? Pocit na zvracení, nejaká nevoľnosť. Nie, nie, poď, my sme... Zvierač mu rozjeval. Ja vám jenom ešte rýchlo posvítim do očí, si ho správne reagujú oči, jo. Tam maximálne uvidíte zvyšok THC v jeho očiach, ináč nič. Ja, dobře, kdyby vám bylo nějak nevolno, ale vypadá to dobře, ale budem tomu se to otáhnout. Utáhnout? Nebude to pojazné, myslíte? No jako bude to pojazné, ale neotočíme to tady, že jo? My necháme zavolat jeřáb a od toho hůvku, aby to otáhli pryč. To musíš ti jako vydat, jak jsem dostal jeřáb. Možná když sem jako dojedu, tak ono by to šlo, možná nějak překočit. Ale... Já bych to spíš dotáhl, když tak vás hodíme do města, tady nezůstává ten. Môže byť. Kokos na hážeckom som ešte nešiel. A když tak nikol. Sedím vpredu. 10-9. Ja chcem ísť do kufra. Jaká je 10-20 toho posledního kolu? Jaká je 10-20 toho posledního kolu? Bolo 10-20 jedničko. Nepřístupném terénu nemáme na výbavení. Okay. Rekru 3, potřebuje 10-20 na můj 10-20 na se obrace na vozidlo. Všechno, že polisti došli na tejto zanitke. Koko, reaké auto. Popiči to telo. Už si niekedy použili to telo aj na ľudí, že boli problémy nejaké? Ne, to ne. Nie? To nejaký ne. Nepokoj v meste? To nemôžeme, bohužiaľ. Na čo je to, koľko stojí práve hodiny, vľavo hore tuto? Čo to je? To je tlakomer? No. A to vpravo? Ja taky. Aha. A tie menšie budíky pod tým? Také aké tlakomiery. Ešte si nemal vyskúvať niečo. Kadet. Rekrut. Pa pa na pa pao. Šéfku, a to máte 14 malec. Počítam sa nabok, nech ma nejebnú. Jasný. Dúfam, že to pozrel. Tak môžeme. Dobre, kde sedí? Môžeme dať do kufru, alebo vpredu sme sedíme, či kde je, koľko to má miest? Tyve, když tak jeden biežte do ambulance. Koľko, ja sem tam, kde je dielo. Nebo se, nacpiete se sem dozadu, jestli se nacpiete teda nejak. Mám šoferovať? Ne, určite ne. Kdo spodaní, to zaujím ťa prihlbu. To je jasne pravda. Sedím pri okne. Sirény, sirény! Ste hrdinovia. Ty kokot. Tak v limuzíne normálne tu sedadlo. Máte aj vodu? Môžete si mu streknúť trošku? Môžeme, no. Mám mu streknúť? Kokos, aké tlaky. To tak vycúvať ste, tak ste úplne že najväčší pán. Môžu sa snažiť. Mohli by sme ešte nacúvať, že do drive-u? Pilatov som celkom, keď sme to stavili 2 hodiny. Tvoje poznámky k všetkému by boli vtipné, ak by ti ťahalo na 15, nie na 40. A jedno? Ako? Chcete porad jedno a pití? Ne, to ne. Má pásy? Má to pásy. Koľko, jaká štietka v tom aute videli si ju? Jo. On má všetky slabosť, viete? Vždy keď nejakú vidí, tak stíkne úplne. Ja sa ani nedivím, ale už ste byli ve Vanilla? Nechcem otravovať, len sa spýtam, nemohol by som poslať link na Golfa 6, čo predávam B, aby ho nemal... Koko! Pozor! Čo už volali v sekúnde. Títo miestni. Potrekajte ju ďalom. Zvočák záujem RESTT2. Takýto prístup asi čo sa mi ľúbi. To nejak policajti. No, vážny. Vážny úplne. Aj prestranu, takže paradička. Ale nemaj dôvod byť vážny, oni furt pouraj. Konsumujete často asi týchto policajtov? Celkem jo. Parádne autíčko.
To na přechvíli jsme vyprošťovali ve Vinewoodu, to jeden policajt hodil na střechu. Na střechu čo? Auto alebo na střechu? Auto domů? Na střechu. Na střechu domu. Ne, auto převrátil na střechu. Jo tak, že na střechu domu je to. Skoro. Že by môže byť klímu, mať už strašne teplo, ty kokos. Jasne, určite. Majú hovoriť o nich v tých kombinézach. To si neviem predstaviť. Bradley, pust tam nieco, prosím te, pust tam nejakú klímu. Nepotrebujem, aby odpadli. Chlapi, ale jenom chváliť, jasný všude, jo? Jasný. Si úplný páni. Sony, počúvaj, výzleť sa, ostriekame ťa trošku. Ťa nepočuje, ty. Ja mám prílbu, ty blázen. Kto ovláda to dielo hore? Vodič alebo spolujazdec? Řidič. Stíhate? Ne. Tak ako ono sa dá predať páčka, že jo? Teda je taková páčka medzi náma. Hm. Aha, vidím, napravo. Tu je, že muziku nejakú? Bohužel. Vymontovali nám rádia, no. Já mám moc peknou muziku, jak nám nadávají PDčka teďko na vysílačce, ale... Tak. A jo. Jaká je frekvencia, asi vypočujem. No, to se nenapojíte. Ta je kódovaná, takže tam se to dostává. Určite chlapi, a nemáte, že na vás započíčané nejaké ty kombinézy? Nám, že nejaké čajačky hovorili, že by chceli akože striptizek, takže by sme išli za asi, čo viete. Taky sa nám pošlete, že? Aj tak. Tak to je iná debata. No, to najednou nikto nepřijde, že? No, keby si to bol žena, tak by som išiel. To ja ako chlap, ja to mám piči. Ale tak to má byť. Chlapi, my dřív máme na stanici dokonce i ty tyče, víte, ne? Takzvaná všeho chuť. No, tam vyčíte na nich. Tak točíme to, se, no. My teda máme trošku na něco jiného, ale... Jaký jste mali ještě jakože najťažší záťah, alebo taký najviac pamätný? To byl snad jeden z těch prvních hnedka, po to ještě ši? No, já jsem měl horší, já jsem měl podřezanýho týpka, vydlubaný oči, uříznutý uši. Fakt? Fuj. Jo. Jste ho bavilo posrkat vodou? Ne, on tam hořelo kousek od něho auto, takže jsme jeli skrz auto, ale bohužel jsme to viděli, no. Tam musí být nějaké příplatky za to, nie? No, bohužel. A tak máme prémie, no, každý měsíc. Aj. Zrobíte mesačně, se můžeme opýtať, a ne je to tajné. Jo, no, tak plus minus kolem 30, možná víc trošku. To je príjemná výplatečka. Počul, že policajti dostávali rukám. Jo, to som taky slyšel, no. Ja som slyšel, že pri mesične 150 tisíc. Čo? Asi idem, budem kadet. Kadet Ren se hlási do služby. To som nerobil. To by som nerobil, nie. Z kadeta seba neurobili kokota. Vás hodím asi rovnou na Otahovce, ne? Abo k nemocnici. K nemocnici, tak už sme trošku. Alebo páni, ak tu máte nejakú hotovosť, môžeme do kasína spoločne. No neviem, či vás pustia takto oblečený. To asi ne. Ale to už máme zásah, ne? Anebo kontrolu. Chodíte aj kasinečku zahrať, či... Ne. Vôbec. Byl sem, ale už nechodím. Tak som aj všechno povebal. Tiež ma párkrát do toho namočili a skončil som na nule. Bruce, tebe ináč, čo tá krupierka, čo ťa ojebala? Chcete k tým nemocnici, nebo Otávka? Asi Otávka. Poď ťa Luka, no. Kde tu je najbližšia? Kusok od našej stanice, no. Á, no, tak aspoň to nebudete mať ďaleko. To je tam fúde, že? Jo. Oprdala. No, tam za náma se střílej furt, to je... Snad se nebojíte, chlapi, ty vole. Mám zkusenosti, no, bude nás párkrát obklíčili. Tak jsme nás prinutili, aby jsme si kupili gram trávy. Fakt? Musel vydat nějaký cash.
Přinutili, známe, no, přinutili. Fakt přinutili, prostě, jinak se to nedalo z nimi rozstávat. Buď vás podržou, alebo si prostě něco od nich zoberete a dáte jim cash. Fakt? Jasně. Jasné. A za kolik jste brali gram? Za 200 babek. Ty krás. Jako nebyl špatný. To jste ale měl jenom koupit, ne to hulit. Co s tím robíte? Nevyskúšaš. To je pravda. Si představte, že by vedla vás ležela nohá ženská, čo budete na ňu kúkat? A já přikryju, že aby nebyla zima. Já bych si dal vedla něho, bo tréně je silnější, tak nějaká deka pojebana. To je pravda. Joši, ty si to nepředstavuj, ty máš manželku, vole. Mám si manželku? Jo, už to jak tak. Jak som hovorí, čo oči nevidí a to srdce nebolí, nie? To je pravda. Svatá pravda. Horší, když to pak oči bol vidějí, vole, to pak bolí nejen ne všechno, vole. Byl jsi v také situaci? Já naštěstí ne. Mě nemá kdo vidět, to je v pohodě. Já akorát nemám odpomoc, doufám, že jsi nemá něco. Cože? Ale hovorím, že či kolega nemá hotovost na odťah. Já mám. Chlapi, tak chlapi, to bylo 10 mil, tak kolik že účtujeme za míly? Stovku? Oje. Ne, mějte se chlapi. Kuko, děkuji vám pěkně, díky. Přijete, můžete ma ostřekat vodou. To, dávajte to, pozor, jo? Díky moc. Díky páni, dávajte pozor. Díky páni. Tak jo, mějte se. Proč mi to? Poslání tě peněze. Če? Potom... Poslání tě peněžky potom. Jebná to. Hasiči jsou v pohodě, ty kokos. Ty policajti by se na nás vyjebali, nechali by nás tam, ty kokot! Au, jebe ti! Mucha jaká. Úplně obrovská. Jaká mucha? Jsem vůbec necítil. Na chrybet ty se, no. Pozri sa na to, ešte ti auto upravil. Však. Za toto aj stalo, že 250 babiek. 250? Aha. Jak že ešte mi ideš. Á, dobre. Sony, nemocnica. Čo sme chceli v tej nemocnici? O, sa spýta, či mi vidí, nemá nejaký laser na odstranenie chlpov a kérky. Keď tam budem, tak sa asi napijem aj robím. A ten chrybet by si mal riešiť. Koho? Chrybet. Čo je kurva chrybet? To chrbát. Čo to za jebrý prízvuk? Normálny. Chrybet. Že to nesú benga. Na koľko sa cítiš? Od 1 do 200. Teraz? 170. Koľko z toho máš? Poď. Ja sa cítim na 60. Vekom. Zdravím. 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 Pani doktorko! Automat, zdravím automat. Pani doktorko, vy jste doktorka? No, já jsem doktor, doktor filozofie. Nikde tu není. Nie ten zvonček, čo by som zmačkol, lebo im to ono by sme zazvonilo. Nemajú iný systém, teraz som počul po novom. Koľko je hodín? 17.13. Mám sa uprť. 17.13 je... z jednou díky. 21.21. Ja to mám za nastavené, ty koľko si pár. Poslej kúkaš. Matias, ďakujem.
Brusel, jak jsem na ty narodiny namotal, tak jsem prostě jen tu, nikdo tu nebyl, tak jsem tu lékárničku musel vylomit a zobrat si o tělo. Fáč pro těba. A na to tu je, ne? A to je pravá pomoc. Třeba proč zamknu za tým pánom, mi povedz. Podrý na to. Ale nemět zamknu to, se nedá otvoriť. Jsem no, kdyby byla otvorená, tak by to brakoval, jak ten automat zvolil. Jsem nové musel normálně vylomit. Dám si, ne? Ale šel jsem si jenom uložit tak. Taky do automatu. A taky, no, taky vodu. Jasné. Brzí to z vás. No nič, bohužel, to mi je Kirku asi z ruky nedají dole. Ty najebané nápady. Máte asi jeden nový savník. Tady stejně asi nebude úplně plastická ta chirurgie. Možno to mají nějaký dermatologický nějaký salonik alebo něco. Ta mladá doktorka vypadala, že jako mají pery nastrelené všechno, tak možná by věděla pomoct. Tak já si myslím, že to bude nějaká jako díra v marketu. Koukos by mohli koupit nějakou mašinu na odstraňování chlpou. No. Rozhodně dobrý podnikatelský záměr. Které myslím tu. Sony, ty nemusíš mať plný ruksak týkou z tej vody, šibeti? Čo je to za emot? Ta rest ečko s tou modrou pičovinou? Čo to je začo? Dávajú, tak ber. Nič. Tak si pýtame u barbera. Dávajú bera. Ten Cigiman má dokedy robotu, aby sme museli za tým seniorom sa spýtať na tie spajky. Kokot, neviem čo myslíš vôbec. Čo tie zubné kefky, čo má za lacné peniaze? Ja som si to držal vôbec nevšimol. Zjebrný. Ja som si nevšimol, tam na mňa bol aj kameleon, kurva. Čo je za server KKRP, bráško? Kam chceš ísť? No, ja by som išiel, sme chceli pozrieť to paleto, len si akože odbočil nejako, vieš? Sony teda odbočil. Sony, to paleto? To som sa počul. Sony, paleto? Pozrieme paleto? Kľudne. Ale musím ísť ešte natankovať sekundu vyberené silové. Čo môžeme tam ísť zatiaľ? Môžeme, za frekvenciu by sme mohli naletiť. Daj, že... 3, 9, 3, 9. Kokos, to nikto netypne na 100%. Taký máš pin, že? Isto. Pin mám iný. Kokos, dívaj na ňu, ak sa nese. Tony. Tony. Čo je? Frekvencia 3, 9, 3, 9, jo? Ideme dopredu. Na zdravie. Ček, ček, ček. Čo tam kýchoce? Čo je nachladnutá? Jebnutá. Letím jak pán. Pusť nejakú hudbicu. Pusť. Barber. Čo to bolo? Sanitka? Neviem, či sa nebol ten hasič. On je šiel teda na druhú stranu. Chceš byť čofer, či ja budem čofer? Môžem, pohode. Možno by sme ešte väčšie podarili, že záhradníka. Mohli by sme, no. Ja, ten vlázna. Snívalo sa ti niečo zaujímavé? Vôbec. Stával som, vieš kedy dneska, že 7.30. Skokos. Vlastne 7.10, pardon. Som stal. No a jebe mi celý deň. To s budíkom alebo bez budíka? S budíkom samozrejme. Keby nemáš budík, tak kedy vstaneš? No, kedy si telo povie. Tvoj odhad. Klasicky musí spať 8 hodín aspoň. Počúvaj, normálne v pravom oku, úplne dole vpravo, jak pod kutikom, mám proste akéby, ja neviem, proste niečo napadané. Nejakú... Keď prižmurím oko, tak je takú, ako za niečo, nejaká padička. Čo? Nechápem. Nepodrž sa mi do toho. Ako podrži volant? Podržím. Podrž, aj. Chytáš?
Kolik to robíš? Jebe tiž. Bolo to vyriešené. Čo je to spravo dole, to odejít, kurva. Nie by som to ináč popísal v onom, v tomto svete. Keď by si spieva, tak by som rovno vypol hľubu. Radšej si počujem tvoj hlások. Keď by si chcel počuť, zasielam ti niečo. Od Britney Spears, niečo. Jako? Jeren, že čo dneska jedol? Dnes som mal... Však ráno som si išiel cvičiť a potom som lúpol vločky. Vločky s mrazenými čučoriedkami, so škoricou, s chia semienkami, s proteínom. A potom som mal kebab. Pak som mal kebab? Alebo žemli? Kebab som mal v placke. Ja som mal dneska kuraté mäso na šampiňonoch a rýžu. Sú by hríby. Jebe, hríby sú popiči. No, streamy dáce, blo, ďakujem pekne. Díky, ja bráško. Ja som mal, že kuraciu bojovku. Potom, že medium rare steak. Medium rare steak? S sírovou omáčkou. Tomu zemňaky. Fuj, medium rare. Čo sa ešte hýbalo na tanieri, nie? Ja, však rare je viac prepečený. Jebe ti. Rare je viac dosurová. Devel je dosurová. Nie, to je opačný blázen. Není? Je. Tak potom jebe, ale podľa mňa ma ojebávaš. Však je medium, potom je medium well, potom je well done. A do minusu ideš medium, medium rare a neviem čo, to je potom. Ale nejebe. Jako? Potom je iba rare. Čiže keď sa budem chcieť niekedy zbaviť tu ktáota, tak ho ulúpnem normálne z vrchu tej hory na ľavo. Proste ho jebnem dole. To by nás bodril. Neveríš, uvidíš. Mohli by sme vyskúšať to skôr zúte si jednu do vody a mali by sme básy, či fungujú pod vodou, vieš? Básy pod vodou? No, že by si to odopol. Blue Rare? Tak vraj to počúvaj. Mi to napadlo práve, že vraj to je Blue Rare, Rare, medium rare, medium a well done. Ale myslím, že ešte niečo medzi medium a... Well done je najviac prepečený, že? Well done je najviac, no. Ja som to povedal správne, ty kokot. Ty si povedal, že si mal rare prepečený. A rare je medium rare, že som mal. No, a to je neprepečený. To je viac prepečený. Počkaj, no my si ma domodal, absolútne teraz. No my už neviem, kde je pravda. Ste to, co jíte. Poď očekovať recept. Rád by som len neviem odobnúť ten pás, vieš? Au! Koľko? Kokos. Som zachytil nohu o one. O ten podbeh, čo tam máš. Mohol by si zatvárať dvere, ale dobrá. Že som hneď späť, kút. Zdravím. Braj. Zdravím. Dating bus skrra papa kaka kaski bidi papa entu kupuru bumski jak.
Počúvam, 14, 14, 12 som mu podplatil, som mi dal 5-ku babe starej a že išli niekam preč. A že 14, 12 je pootvorená. 14 alebo 15 vidím týpka práve, vidíš? Nech ti nejebe nehehe, pekný večer prajem. Pavičko, pánové. Zdravím. Dobrá. Ty poti ten Sony. Kam išiel? Za nami je. Ale tu je. Počúvam, tí policajti tam čo robia, ako prosím ťa? Čakači. Čo Sony, čo si fotil? Ja kúkal som, koľko ich hýbate. Jojk. Iba jeden. Máš taký dobrý foťák, že to vieš tak nazumovať. Páhne úplne. Keby ako vyžiadne z auta. Keď chceš ísť zovnútra, tak môžem ich odlákať. Jakože prejdeš na červenú vedľa nich? Neviem, hodím to nazad, neviem, pôjdem bez prilby. Ne, to ne. Čiže ste ich dostane nejaký kokot, vidíš na tom uliku. Vidím. Prišli sme na tom čase. Zlý čas, zlý čas, no. Úplne zlý čas. Môžeme neskôpiť tak. Ešte ten nižší moto, čo je pri mori. Poďme, poďme pozrieť. Ty policaj nemáš nervy. Ende na kamene dáva robiť čo posím, to je parkovač. Počúvaj, myslí, poďme sa spýtať do policajta, že vieš, možno zaspal za volantom, aby mi mohli prehlašovať kufľadky. Možno má kameru vzadu, musíš dať pozoru ešte na tú strepu. Čo je ako... Piče, no? Dám si masku. To by bol ináš popič. To podľa mňa tam zaspal, podľa mňa zadriemkal, vieš? Ja som nejaká, čo robí. Báda. To je tak? Úplne? On sa tam aj tvaril, ale tak, ako by si niečo zabudol kľúče alebo niečo, vieš? Takže to zahral dobre. No. Pán úplný. To tu bude napredaj, podľa mňa, divaj sa. For sale to má u cenu. Niečo som niečo, nič. Nehorí hlava, čo tu bude. Slo, ďakujem na tých 6 mesiacov, nech ti to nejebe. Ďakujem. Spok sú pravidla serveru. Prosím. Vidíš tú jachtu na tej vode? Ty kokot, skoro som ojebal v pomoci. Pekná jachtu. Napravo, jaká je. Family Frost? Pre moje nanuky? Asi. Kostým za auto. Som covidiak, že musíme zdať veľo jedno. Čekneš to slovný? Jo. Počúvaj, v tej izbe som vypol tých dvoch bláznov, že? Spomienky. Spomienky. Dvojbodka, koniec zátvorky. Akurát si dal, čiže tak dám si s vami jedno. Dáno, ďakujem veľmi pekne, Dušinský díkes, no, z 3 mesiace, Matias, ten nový sav, ďakujem pekne, díkes. Ty si covidko, hej, aj ti zlečení. Lebo ja som bol s kajacom vonku, aj neviem, kto tam ešte bol a sú covidiaci, vieš, takže možno ma to draplo. Vezím sa zle, ale... Niečo. Možno. Tedy čo si ťa chytili nejaké týpci z motely, to si bol tu? Hehe. Alebo na pokoji číslo 6 moje menovku, že ešte jednou sem vlezeš a zabijú ťa debile. To budem ja.
Ale na ako naposledy bol tiež taký hustý a najbal som boxer na obočie. A ho tam vyplul ako kokota. Koho chcem zabíjať? Čak mal príležitosť a nespravil to blbeček. Čo teraz? Med to bol. Poďme barak. Je to možno zdrapnúť, ako neexistuje? Však ja neviem, však ja som bol už pozitívny raz a nemal som žiadne symptómy, vieš, takže... Kto vie, možno som aj teraz. Kto ví? Drifty. DK. To by som si pozrel, ten film. Fakt? Si fanúšik tej série? Ako bol som. Ale čím to ešte ďalej a viac to bolo akoby premyslenejšie, jak to povedať, hypertech, alebo ako to nazvať. Ako akčne? To bolo také, no, ako moc už to nebolo o tých autách, ale o tej technológii skôr. Ako? Neviem. Možno by som aj pozeral tie nové časti. Jeden, ktorý som videl naposledy, asi... Jak tam... Ten Trezor sa mi zdá ujebali. Bola 4, nie? 5. Nie, tak ešte som musel vidieť asi niečo potom. Tak potom som videl ešte, jak tam išli autami pod tú horu. Tými tunelmi. To bola 4. Píče. Ale pamäť máš dobrú, kukus. Študovaný, nie? A čo tu robia? Tu majú bicykel. Kufre. Neviem, či tam nemajú kamery. Čo nemôže nebudúbať, že mi niečo chýba. Sony už otáča. No a ešte Sony. Bohu, vyhráme. Á, sú tu grizzly. Čo to riešia. Dobre, piče. Kus, jaké, pozri, aké. Počúvaj, mi napadlo, že keby si vyhľadíme nejakú sámošku, ale spravili by sme to tak, že by sme nejak... Počúvaj. Počuješ ma? Počujem ťa. Vnímaš? Že... Napruje do okna. Do píča som dal dole okienko, surač. Si. Počúvaj, keby sa vyrieši... Povedz mi, jak by to dopadlo. Keby ideme sámošku nejakú, fakt je pred inventúrou, že by sme si boli istí, že tam je dosť peňazí. Ale zobrali by sme nejakého... dáme tomu okolodíceho, alebo niekoľko poznáme, ako rukojemníka, tak by nás policajti nemohli ako keby prepadnať, dostrelať, nie? Mohli. Ako? Ty poznáš policajné postupy? Vieš, ak budú postupovať? No neviem, podľa mňa by... Ja neviem, podľa mňa by, keby tam vidí rukojemníka, by dovnútra nevkročil, vieš? Ja by som mu povedal, že páne, teraz vidím bez zbraní von. Že ja poviem vám, jak to bude. Máme tu rukojemníka, jak budete mať jeden pokus, tak ho proste odjebem rovno. A možno odjebem aj vás. A jediné, čo chceme, je, aby ste nevolali posiely a my v kľude odjedeme a nikomu sa nič nestane. Vybavené. Tak to, že zavolajú alebo nezavolajú posiely, si myslím, že neovplyvníš. Len podľa mňa tam najskôr príde iba jedno auto, vieš? A možno budeme taký rýchli, že vybavené. Sámoška, ja neviem. Čiže keby máme vyliadnúť nejakú? Vieš, naposledy, jak to dopadlo, koľko tam bolo mne? 100 babiek? 280. Tak to ti jebem. To radšej pôjdem do hlavnej banky. Ha! To riziko. No fakt, pretože, jak mi odzoberieš rukojemníka, tak už to ohrozuješ niekoho iného a už ideš, našijú ti to isté. Vieš. Podľa mňa, kde vyšlo. Kúda, aké auto vpravo, čas, pán. Reddy dostal 15 rokov za klenotníctvo dneska, ale píči, fakt. Chudák. A koľko z toho mohli zarobiť? Máš ešte peráčik na seba? Aha, mám všetko. Som pripravený. Môžeme ísť najskôr pri ten kanál, tam to bývalo pohodne. Kokot, ale včera som mal iné tlaky. Ich tam nabehlo mňa ten policiár a utíkal som. 30 tisíc? Oni, ideme ten kanál, jo? Ten prvý barák. Jo. Počúvaj, asi to neviem, či si videl, ale mňa včera, ja som robil barák a policajt... LAPD!
Stát nebo střelím a utekal jsem do piča a schoval jsem se. Nemal nárok. Dal by som nejaké nelegálne zábory, vieš, o peniaze. Však to by bolo dobre, len jak tam určíš, že koľko, jaký výkon budú mať auta, vieš, tam musí byť nejaký iný záboj. Alebo všetci rovnaké auta, alebo niečo. To asi ne, ale... To nemám ak si to spraviť. To jedine by sme mohli spraviť taký, akože, takú zabavku pre milionárov, že by si všetci kúpili proste tie auta, čo mám ja, vieš, tú starú kokotinu hrzavú, že aj keď to niekam zapadne, tak to môžu nechať. Dáme tomu 10 ľudí by sme tak našli a tak zavoli spraviť, také derby nejaké. Breakfast. To už niečo myslím, že Weasel také robil. Ne. No niečo, vľavo barák ten bielý, ideš ty? Môžem ísť. Inak pouca, no nedám ti vedieť. Sony, chod na most, prosím ťa. Som na moste. Som pri bidičku. Tu je to iba, že tu nie je kamery nikde. Rady. Prvý má vyjebané zámky. Vieš, k tomu druhému. No, len moja orientácia, vieš. Daj. Kľúka by sa nebol som nudričen, kľúca. Tento tu vpravo. Píče. Prečo to nemám ty kokotu? Čo je? Prejistotu? To čo je? To čo zastalo? Jebe ti? Nemám bindy. Ale počkaj, vlastne mám, ale prečo mi to funguje cez písanie, to je aká píčovina. Kokot, au, čo ti jebe? Kokot. To bolo čo, prosím ťa? Jebe ti, čo robíš? Ty kokot. Však som myslel ty koho, že keď sa ako poškrábem, vieš, ako na krku, že pohode. A normálne si tu prešiel cez ten moza, ma to jeblo na zem. Normálne to tak drglo, že som jebol. Kokot. Nehovorím mi zase. Opráž mi chrbát, prosím ťa, čo ti jebe. Som si pekne kmasol. Áno, pohľad. Ešte trošku. Pohode. No. Čo ti jebe? Pôjde inak. Jasné. Serus. No si prejsť sa tú prílbu, keby náhodou padnem zas. To čo sa deje, čet? Jebe ti? Pozri, aký som zaprášený, ty kokot. Zas som zjebol z motorky. Zas sa jebal, kokot. Som ježdiel cez most, som začal poškrábať a zrovna to jeblo. Zrovna proste cez ten mostíček. Všetko otvorené, aj? Počuj, kde sa to môžem píšťať? Tu, na v garáži vzadu. Vzadu doľava. No, budem sa píšťať. Tá babetka...
To musím sa relogovať, čo to či ti jebe, to čo mi to robí. No to zhadzuje furt. To čo malo byť. Ježiš, to musím reštartnúť celé. Včera som midi nerobil nové a to sa mi prvýkrát teraz stalo, že som aj teraz spadol dvakrát alebo trikrát po sebe, to čo malo byť. Videl si to? Taká píčovina. Možno akéby, to možno akéby vrátilo staré bindy späť, len tak z ničoho nič. Vieš, dobre som ich podnával preč a posledný som ich nemal vôbec. Si možno dal lomeno rak? Nedal som, ty bláze. Však som písal, že nasadzuje prílubu, som chcel napísať iba. Neviem, nakresli to? Aj to by som mohol spraviť. Počkaj, pozrieme, či by napísal Momo, či by sme dali to CSEčko. Neskôr. To je za loading. Volali sme dneska aj hrať, vieš len. Že ideme najskôr po flexi do GTAčka. Už nech sa rozbehne tá trapka, ty kovo, nech to budeme môcť predávať. Pa pa pa. Pa pa pa. Poslední lokace. Barbera, teda je musíme ísť skôr do nemocnice. Lebo myslím, že Barbera to nedokáže obstrániť takúto vec. Kam ješ, Sony? Počkaj, ešte potrebujem jednu vec nastaviť, čo potrebujem. Settings. A neviem, ktoré. Direct? Nie. To musí byť. Dobre. Dobre, že mi to nehybe hlavu ani s ničím. To čo páni, ideme? Bruce si zdriemol na chvíľočku. Počuj, ideme pozrieť vodu nejakú? Môžeme pobehať. Vidia ma, vidia ma. Vidia ma, vidia ma. To čo tam je? Dobre, tak ja idem napred a vy potom chodíte do downtownu pozrieť. Dobre, dobre. No čo? Vítame tu živými. Hľadajú barmana barmanku. Ja som robil v bare kedysi. Nie, mali by sme predať tie spajky. Aha. Zavolám Cigmenovi? Buď, alebo urobíme, že fake účet na Twitteri. Že by aj falšiu stínku. A dáme to na Twitter. Je možné, že po nás skočia policajti. A musíme to nejak vymyslieť, to nevíde s tým Cigim, no. Skúsme Ciga najprv. Skúsme Ciga, kde je, či môže na chvíľku vybehnúť. A keď to nevíde, tak skúsme ten Twitter, ale je to mega nebezpečné. Stephen. Los Santos Police here for you. Haló, tu som prosím, piče. Cigmen, čau, máš šťastie, nemáš? Haló. No Cigmen, počuješ ma? No, počujem ťa. Počujem. Máš šťastie, nemáš? No, mám čas, čo je? Spýta sa niečo, chceme s Brusom, vieš? Kde si? Kde ste vy skore? My sme pri Los Santos here for you Police. Počkaj, ja som Los Santos zóne. Obidva v tom istom meste. Čiže ale pri polis, pri policajtoch, ty blázen. Ja, ty si pri policajtoch, asi pri Sandy, Vespuči alebo Paletto. Jebe ti, v centre.
Koľko v centre, ale čoho? Diania alebo stanice? Nie, Betty, ty ma namodávaš na píčoviny, som tu bude policajný. Ja sa ťa normálne pýtam, že kde si? Že či si v Sandy, alebo Palete, alebo one, vo Vespuči. Som vo Vespuči. A to tam ako, že sú policajti? No poj sem, stojím pred tou budovou, poj sem. Čaká, prečo stojíš pred tou budovou? Kokos, a nechceš vidieť aj krvnú skupinu, kurva? Však, ale ty však ja môžem dojsť, keď mi povieš, že si ja môžem dojsť, tak máš s týmto problém, ako mne prídem. Ja idem za tebou, že čo, ale však ty nevieš, kde si sám, ty koľko dáma za tebou dojsť. Som povedal, že som pred policajnou stanicou, ty blázen. No, a ja som sa ťa opýtal, či si Vespuči, Sandy alebo Paleto a ty si povedal, že... Mesto. Vespuči, som povedal, no. Vespuči, dobre. Tak spučilo ma no mesto. Jebnutý. No je tupec. Dojde sem? Dojde sem. Poď ti ukážem ešte niečo, kým príde. To nejdeš puknúť? Sony. Čo? Poď ti niečo ukážem. Poď ti rýchlo sem, on za roh. Poď ja som odomkol dvere, kurva. Hobo 25, ďakujem Martin 6, díkes. Greenhorn, ďakujem ti veľmi pekne. Kde? Yeah. Inak, počuli ste tu poveru o mestských architektoch a grafických dizajneroch? Si sa nepočuli, čo? Nepočul som. Sleduj to logo. To si cool. To je reštaurácia. To doposprejoval z prairie. To nie je posprejované, však to je azijská reštaurácia, myslím. Nut Saki. Aha. No. A to je nové, otvorené? Zajímavé, všimol. Zavolám Cigminovi, že sme pri Nut Saki, či to nájde. Určite. To určite, vie. Auto. To je on, s tou motorkou určite. Cigimen! Tak ty si dobre jebnutý. Čo drgáš ty dement? Čau ťa. Čo tu lietaš? Serus. No. Seba, Cigimen. Pred budovou? Bez buči? No však sa pozri sem, ja som mi to čítal. Pozri sa, tu je to pre mňa napísané. Here for you, Los Santos. Here for you, sme tu pre teba. No chod to odútra, či tam je nejaký policajt pre teba. Čiže auto tam majú v garáži. Ty koľko? Ty koľko, ten? Majú tam auto na parkovisku ináč. Počúvaj, Cigimen, som vás spýtať, že keď budeš dneska so šéfkom, tvojim milovaným, tak sa spýtaš na tie spajky, vieš. Keď si kúpi spajky, že mu prodávať tie policajty. A by som sa chcel spýtať, že akože, kde mám svojich akože peniaze za tú vodu, čo som ti dal 50. Čiže mám aj vodičku pre teba. Leže dneska, ale akože už... Poď v bankomatu, ťa vyplatíme rovno. Dobre, tak 100 plus, ďakujem, idem si pre motor. Klavníček. Počúvaj, Cigimen. Obuval, máš oného v tequile šéfa, či nemáš? Ty si to zobral a povedal, že sa dohodneme. Počkaj, ty si povedal, že ako ti vrátim 50 plašiek. Ja som 50 plašiek, povedal som to. To teraz nemôžeš meniť, ako sme sa bavili. Čakaj, preskočíme najskôr inú debatu. Po jednom, ja som ťa volal po niečomu inému teraz. Máš tam toho neho šéfa v tequile, či nemáš? Nemám. Lebo on to chcel, len sme to potom nedorešili, lebo Dennis G tam strieľal zelených, vieš? Snažil sa teda. Vítaj v džungli, žerolovo. Vítaj v džungli. Takže by to chcelo... Áno, no. Pamätá si ma. Ty si to pamätáš? Ale on to chcel, že by sa to hodilo. Takže som chcel len sa spýtať, lebo nemám kontakt. Tak ja jak by som tam sa hovoril, však ty si tam nebol. Čiže, ale mi to potom povedal Dennis Tequila, víš? Akože odsúvané doslova aj. Som isto pochválil s tým. Tak vieš sa spýtať, či by to chcel? Alebo to no, podúkne mi jednému. Všetko tam není. Ale viem akože, počkaj. Haló, počujeme sa? Píče, haló. Môžete len ignorujú, lebo vedia, že si to ty. Hector, počúvaj ma, mám tu takého typka Hector, on sa volá, že Novodovár a predáva spajky, takže či by sme kúpili? Policajné, do píče, to sú nie žiadne bečkové.
Však ja neviem, že sa bavil z oné s Miguelom a že Miguel to chcel kúpiť, ale že potom... Senior to chcel kúpiť. Potom sa nejak stalo... Lutajte v džungli a nejak sa nedohodli. Dobre, nechám si kontakt na Renato Noudolára, chápem. Dobre, a nevieš, či bude dneska Miguel v meste. To je Miguel. Však ja viem, ja sa len pýtam, lebo akože, vieš. Ale akože podľa mňa by sa využil. Ale však dobre, tak potom sa spýtam Miguela. No, šéfko není v meste hlavne, to je jedna vec. Jako? No jako, no není v meste. No neviem jako, ale není tu. A tak. Koľko sa akú mikinu máš? To sú nejaké poradné výplaty. Gucci mikina. No to je Gucci s tvrdými. Ale to je podľa mňa z Bulharska, že je isto? Koľko to je ona, je z tohto Turecka. Dovoz. Tam pôjdem na vlasy asi. Niečo Open, predáme to tam. Dobre, kam ideš teraz? Však ideme, môžeme sa spýtať aj tam ináč, popravde. Jak tam budú majitelia? Počkaj, čo je Open? Lebo ten majiteľ v tom UVU je... Oni robia z Midnightom, alebo sú to oni, alebo neviem, to presne. No mne je na piču, vy tam idete. Mhm. Keď ma pozveš na jeden, tak idem s tebou. To nevieme piť, nemám len pokecať. Hovorím na kolu, keď ma pozveš, tak idem s tebou. Na kolu? No. No dobre. Môžeme fľašku kolu. Tam bude na Jack Russell. Jack Russell. Dúfam, že máš pekný deň. Dobre, idem. To máš dojebané dvere. Skoro som to ťukol. Skoro? Rez ego nevystúplo pri toľkých divákoch. Vieš, aká je Seniorová obľúbená mačka? Ja už chápem, nie. Koho? Seniorová. Vieš, aká je obľúbená pesnička? You can call me señorita. To som jak dlho nepočul. Ego. Ízlo. Tam sme to boli. Hej, no. Počúvaj, jak sme boli včera v tých garážach, vieš? Tak tam nebol niekto z Midnightu náhodou? Niekto z nich? Môže byť. Sa mi zdal nejaký povedomý. Ego, jebo. Ako strašne šoferujete chalani, strašne na tých motorkách. Vy si podplácali vodičáky isto, že? Ty máš čo hovoriť, keď nové sa tu len vezeš. Počúvaj, k architektu mesta a grafickým dizajnerom, poďte ďalšia. Tak je to je tvoje, alebo to je brata? Se celý brand Bean Machine je taký, taký skeptický. Sa pochlapil. To je práve buchta. No, skôr taká proskvička fajnová. Vypadá ako... Som si ovízal. Vypadá ako tá čajka. Vypadá to zase sekúva veľký. To majú oficiálnu sekuritákov tu? Zdravím. Zdravím, zdravím. Zdravím. Dobrý. Prej. Zdravím. Tam vy tu hliadkujete ako predu? No ne, my si tady jdeme. Na kafička s kolegou. Vy ste na pauzu. Vy ste zvýzli určite, že? Vedľa. Ja, ja. Je tam niekto teraz? Myslím, že není. Čo sa deje? Za to by ste mali vieť, či tam niekto je alebo není, ne? Není momentálne. Škoda, škoda. Tak díky. Môžem si prísadnú, šéfku? Prepáči, čo ste sa pýtali? Jasný, chlapé, jasný. Aha, okay, nie, nikto. Jaj? Nikto. Čiže musím ísť vyšťačet. A do mikrofónu kde ona. Bruce! Čiže nechcem dodať mi sekundu. Keď ma chcú okradanú čet, tak mi musí nabonzovať, ktorý to bol. Spravte očet. Sekundu. To jak sedíš, jak úplná bagaňa. Vydrž to, nemôžem, kámoš, úplne mi roztrhá. Mechúris! Na team buildingu. Teda ja nie som v týme, ale bol som s nimi na team buildingu. Na čo si bol?
teambuilding. Čo ste skladali, Lego alebo čo? Nie, veď na turistike sme boli a normálne Denzel. Tým, čo poznáš, ten, čo má tú kockovanú košelu. No tam majú traja kockovanú košelu. Kopol do propanbutanovej bomby a vybuchol. Čo tie, veď, tak mu treba. Preto je taký čierny, chápam. No, presne, presne. Kúkni sa, to je no dolar, ale je zamyslený. No dolar? No dolar. Ren no dolar. To všetci v meste takto poznajú. Áno, áno, áno. Tvári sa, že biznismen a... má hlboko dolar. Sedí. Nech sedí. Niečo má na sebe. On furt je inak oblečený. Akože kebyže ho takto... a to, videl si toho smajlika, čo má tuto? Kde? Kúkni sa na... kúkni sa ako smajlika na ľavej ruke. Čo ti jebe, fuj. Smiley čo face. Čo tu je ako? Tu pracuješ? No, už neviem, ani nie moc, lebo... mám kade aké iné biznisy a zajtra... prejde byť ten... Náhodou? By to bolo náhodou, hej? Náhodou. Takzvané náhodou na spal, hej? Čau, Lue. Čau. Ale chlapi, nechcete někde okopit, že to nejde do kasína, já se úplně proměnit. Security, že máte asi moc cukru v tom šejku, ale... moc cukru v šejku? To je tujené! Nehehehe, resto. To je tujené, kurva, vidíte. Nedom mi tujené po 2,5 minútach, kurva. Tam to byla těla moucha. Externá firma. Pro různých soukromých a neveřejných klientů pro štát a tak dále. Ale jakože to primárně diesel. Co jste přišli na milkshake? No, páni, máme to tady vedla. Pekne. Tak na budúce, pane, kľudne môžete sa tam... Čo aj máme, čo robí môj dolar? Ja, podľa mňa, on je taký, jak sa hovorí, že... vieš, predstav si klavír hudbu. No. A život je ako bomboniera, nikdy nevíš, co poputnáš. A rozpráva ten príbeh, proste. Je zamyslený. Kam pozerá furt? Daj mu domačkov zbytočné veci. Rýchlo mu daj domačkov zbytočné veci. Daj mne domačkov zbytočné veci. Normálne 3 minúty a je to takéže akože vážne. Čo je? Ako ináč toto? Myslím sa, čo mám. Toto super príľubu. BUA! Kokos. Hej, čo je? Jebe ti? Jack Russell, spúsť ma ty koko, že jebneme. Pohode. To mi preblomá. Čo ty tu, Ren? Však som si zadriemal na lavičke, kurva, a zrazu si smykol so mnou. Tak ale normálne sa ti prihovára, má ty nič. Však som driemkal, narkolepsia.
Som nejaký si rozjebaný dneska, úplne týko zrovna vypína. Čo robíte? Nič, flákačka. Kebyže som lavička, tak by som chcel byť táto. Chcel by si byť lavička? Čo lavičko? Ty si normálne taký silák, že keď ho vezmeš na ruky, tak si dokážeš ešte utekať? Áno. Kde má frajerku? Počúvaj ma, ty som nevidel včera sa byť, čak tam padali čovci a hrušky. Kde? Ja aj vlastne v tej garáži? Áno, takto večer. Oni väčšinou o tom hrajú. Tá garáž bola akože... Udruhal vlastne, na čo sme sem išli? Ja mám len. A tá nabitka, že nemajú room, tak ideme preč. Ináč, Ren, počúvaj. Počúvaj, vnútri je ženská, čierne vlasy, krátke po ramená, choď povrieť, či to nie je tá policajtka. Ja som na blonsky do piče. Však ja, ale tá policajtka, čo ti tam prefáska. Počúvaj, prečo vždy, keď o ženy, kúkate na mňa? Ale to príde, počúvaj, mne to príde, že som jediný z vás uspokojený sexuálne, kurva. Ja ti hovorím, že tam je ženská, ktorá sa podobá na tú policajtku. Choď sa pozrieť, uvidí sa, že možno to je ona. Jak nie, tak... Čo povedal? Zdravím. Zdravím. No. A nechybí toto? Tak to třeba Matias tej chlouví, nebo? No chybí, že jo. Zdravíčko. Zdravíčko. Už to bude. Den v kuse. Prosím vás, na vecku bys nebyla to vědět. Máte něco tvorené? Jaké vecko? Vecky. Můžete se prosím utěšit, já bych ráda znala objednávku. Děkuji. To je iba žiadosť. Na vecku by som potřeboval jít. Jo. Ale pozrieš, niekto to môže brať ako objednávku, to je pravda. Kukos, fakt mám úplne krčej v druhu. Poďte za mnou, poďte za mnou. Díkec. Ale jedný sú pro ženský, druhý pro chlapy, môžete tým snúť. Ktoré sú? A uprostred sú pro kočky. Ktoré sú pre ženy? Tam šlo ten cego až vôna. Tamty. On si čo mi zmizal. Tome. Možno som v babky. A už ťa strom? Na šupu? Dobre. Pak 20 dolarů? Ideme do salóníka, alebo nájsť? No vlastne. No, ne o 20 dolarů. Ty kokos. Ďakujem pekne. Dobre. Ale to patrí k objednávce, to si musíte niečo objednať. Nejaká objednávka? Když tam platí kartou, tak jasne, dám si muffin nejaký. Kartou asi to nie je, že? Jenom, no bankomat máte tam, ale... Dobre, tak mi nachystáte nejaký... Tri muffiny nejaké, ak robíte. Rúžový, bielý a čierny. Rúžový vám nemohu dať. Čo je tie hentý šliká, to išli hore? Protože jahodový tak nejak nezasvíti. Tak jak sa tam predstavujú ísť. Tak viete, že nechám to na vás. Vyberte tri a hneď som späť. Dobre, tak jo. Ke bacha, kde strhne? Nebrém. Koľko tam stoja tieto píčoviny, že? Koľko? Koľko môže stáť tých od 3 kg? Sorry. No tento čo tu vidia. Tento. Že tento čo tu vidia. Vanilkový milkshake, myslíte? A nemáte oný? Pancake vanilkový? Ne. Teda cupcake. Cupcake máme, ano, jo, cupcake máme. Takže ten je za 30, prosím. Ano. 30 dolarů muffin? Ano. Kokos. Dobré cenovky tu máte. Pred dvoma hodinami bol za 50. No ale ten muffin, ten jeden muffin ti nasytí na celý den. Však to doufám. Fakt? Mám nízky cukor. No dva hry. Potrem zvýšiť trošku.
Nech mi zapíska inzulínová pumpa. Počkej, no, ste mi ho dali? Tak tady. Kos, pekná voňavka ináč, neviem či to je tvoja alebo tieto slečny. Tady je moje. Tady je moje. Aha. Koľko vám dám za 3 mafiny? 90, prosím. Sekundičku. Tropical Breeze od Dioru. 150. Do piče. Tak sa páči. Ďakujem, ja vám je hned predám. Kokos, čo máš za kerku na ruke? To ako omyl na narodiny. Som bol najebaný na narodiny a jediné, čo ma napadlo, je takáto kerka. Smajlíka. Ďakujem pekne. Majte sa. Majte sa. Ja som vám nedala všechny tři. Aha, však vidím, že to je nejaká ľahká taštička. Ja vás nechce nejak obávať. No? Musíš naučiť, tak si to business, tak to nejde. Borúvkovi. Kecáme. Ďakujem. Tak tady máte. Díkes. Chcú tam hore, ja im to zoberiem. Dvakrát kávu. Nie. Ja to dostal darček. Budú v... nie, čokoládový. Podlor Hitman prišiel. A co... co máte s rukou? Jebol som dosť. Čo? Ty kokos, to je plné? Počúva, to mi dalo plné jedlo? Počúvajte chalani, zobral som vám čosi. Trošku cukru, ale je to fakt dobré, ty kokos. Je to fakt popiče, som mal čokoládový, tu máš burúvkový a vanilkový, jeden z vás. Tak si dajte. Díky, vanilku si trafil, ja vanilku milujem. Fakt? Díky. Čo som si myslel. Díky moc. Premýšľam, so svojím hovorím takou vecou jednou. Ale. Čo to tu máme? Však ako bola pekná jak blázen, ale nebola to ona. Nebola? No, zvlášť pekná bola. Máš aspoň číslo? Nemám kerfy na bruchu. Mal tam nejakú chalanička, tak som akože sa tváril, že nemám záujem o nič. Bola? Ale nevyzerá to tak. Jebe ti. To nebola ona. Čo na negáte. Tak pomeraj do mesta. No však ale tak či tak nám prišiel, ako prvá moja hláška bola, že nemajú vecko, že mám čo, one, v príči čreva. Takže ako, neviem, či by som zapôsobil na ňu. Že mám dojebaný zvierač, ale si celkom sympatický. No čo ty sa bavil? No, tak vec, na ulici to nebudem riečiť. A potom, čo som vám dal, tie keksiky, tak ako fakt to nasytí, strašne. Úplne som plný. Škapkejky. Mhm. Ako si platil? 30 za každý, ale ako som nasýtený úplne. Plný žalúdok mám. Tak to by sa im musel páčiť, lebo tam týpek, čo bol, bral tiež nejaké 2 alebo 3 a platil nejak 200 alebo koľko. Tak asi som sa aj páčil, tak mi to dala za 90. Koľko si vypíjať číslo? Ty si vypíjať číslo, ako chceš, jebe ti? Môj sexuálny život je v pohode. Poďte, niečo mám... Hlavne nehovor, že ho pýtaš pre mňa, kokot. Jak sa zastavil? Zaváhal. No. Už nevie, už vymýšľa, že čo by ako zaváhal, povedal. Zaváhal, úplne. Sigimena Sony proste. Číslo pre kamaráta, plz. Jebej. Čiže zavolám tomu týpke, bej. Kúda sa tenisky? No hovoril som tomu. Hovoril som Sonymu, že ak bol ten inzerát na tom kasíne, vieš. Že by sme si tam nastrčili nejakého človeka, že by tam skúsil ísť ako robiť ten job. Barmana. A možno by sa časom dostal nejak helpšie. Mali by sme nejaké, čo by sa hovorí, prehľad do kasína. Dobrý do toho išiel, vieš, to druhá. A som, my sme sa bavili, že kto z nás troch, tak sme zistili, že nikto z nás troch by tam nemal ísť. Pretože... Hlavne niekto, kto by proste, keby sa niečo dojebe, aby to nevygecal ostatným, vieš? No to by chcel, niekoho nabrať, vieš? Že mať viac ľudí pod sebou. Chcelo by to nejakých schopných ľudí, vieš? Z nováčikov ideálne, pretože tí budú lojálni. Tak môžem ísť na autoškolu, začakať nováčikov. A vieš, čo chcem povedať? Ja to chápem úplne. Ideálne je to, kto
je ukecaný napríklad jak ja, tak. A si časom z barmana postupí na, ja neviem, na nejakého ochrankára, bude mať väčší prístup do väčšieho objektu, vieš. Pozeral by si tam, pofotil by nám to. Ako sme mali by sme info a do budúcna by sa nám to mohlo hodiť, vieš. Kasínko. Bude sámošky ti jebem, ale kasíno. Že keby dáme tomu mesiac nepadne jackpot, tak vieme, že tam peniazy bude najebaný. To je iná hra, vieš, kasíno. Točia love. Lofe! Kam ište cigman? Vieš, majiteľ kasína, keď príde tá dnená výplata, tak vieš, čo povie? Ááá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 á A jejich sakra moc. Ty jsi si napisl, že to je RX7, tak si pekne tupý unicorn, neinteligentný ket, nerozpoznas RX7 a Hondu S2 000 bagana dementna. Úplně mi zalahlo vůšel kokos, jak by to bylo pod vodou na chvíločku. Či by si? Že mi úplně zalahlo vůšel a nerozuměl jsem tu poslední věc, co si povedal. Že to je málo, či čo? Furt drémeš. Jasné. Vítaj sa. A jenom, jestli náhodou vy nejste ten, co mi nabízel pronájem nebo nějak byty, že máte na starosti nebo co, jestli mi dávno to svoje telefonní číslo. No, já jsem pracoval, jako mene manažer hotelu jsem byl, ale už nerobím s tím vůbec. Ale mám kontakty nějaké. Co jste potřebovali? No, jestli by se toho něco. Kokos, ale kde musím mi povedať oblast nějakou? No tak já nevím, vy máte přehled, já nevím ceny, jak to je. Ale tak já musíte povedať, co chcete, viete, či chcete 1K, 2K, 3K, já nevím, 2K, nějaký příjemný, no, někde jde klid. V centre, na severe. Vítej v džungli. A o jakej cenovke, čo vám rozpočet povoluje? No, spíš jako já vůbec nemám přehled, jako jak tam stojí. Takže to spíš mi řekněte vy. Bože, vy jste mi písali číslo před úplně pár dňami. Nepísal jsem, já jsem jenom volal. Lebo mám tu nějakou SMSku, že zdravím, pořád máte pod palcem byty pro nájem a tak podobně. Takže 512287, to budete vy? Jo. No, dobré, a čo radšej teda, severní nebo v centre? Kde byste chceli být? Sever. No sever, ne? Sever? Aha, Chlapi, někdo do kasina nejde? Otvorená? Je. Teda pojďme. No, v palete máte ceny, že od 2500 do 6500, približne a vyššie. Denzel, pošlem ti adresu. Akurát, paleto je problém, pretože paleto má skvelý prístup k oceánu, ďaleký prístav a väčšina ľudí momentálne odišla z mesta a kupuje pozemky v palete. To znamená, že väčšina tých pozemkov je tam aj nájmové akoby obsadená. No, to stúpalo mne na ceny každú chvíľku, takže strašne záujem o to. Ale určite, ja to volám a kľudy mám na veď. To bolo skutočné. Takže na severe. A samozrejme je tam akoby možnosť aj motel. Aha. Sice je to maličké, ale neviem, koľky tam chcete bývať. Dvaja. A takto by sa dalo tam aj taký gaučík. Aspoň, čo si dobre pamätám. Alebo potom je možnosť ešte v tej, jak sa tam volá pod tou lanovkou, tá horská oblasť. Aj tam myslím, že boli nejaké byty. V moteli, no. No dobré, ja to prezistím. Dobre, tak budete nevidieť, tak myšlím. Tam bolo nejaké percentá, že som vedel hýbať scénami, tak sa vyzistím to, že čo je vôbec. Jasne, ja vypak si berete nejakú provizie, nebo jak to funguje. Hej, takže ja neviem, vyberiem, dáme tomu dve, tri izby alebo niečo, dve, tri možnosti bytov a tak. A dávam vedieť, dobre? Keď to bude nachystáve. Dobre, tak jo, díky. Dobre už. Zatím, miete sa. Díky, začal. Počúvaj, burger. To ty si najebal tej svojej ex, nie? No, to máš stále sádru? No, furt. Dokedy? Koľko ešte? No, 3 mesiace to bolo ešte také 2. Ujebeš mi to sádru, je to na nos. Koľko chceš? No, skús. Dobre. Bacha. Rýchly. Nie, že to zlomíš. Dobrá sádra. Burger. Ale tak to používaš, vieš, to máš ako zbraň v podstate a policia ti za to nič nemôže. No jasné, čo to môže, počúvaj. Záveru, tak... Počúvaj, skúsi naťahnuť. Tiež mám zbraň, pozri. Skúsi, čo potrebuješ? Neviete natankovať z kanistra auto, lebo akože rozjebem to, alebo... Kokos, ja to viem, ale nechcem sa doblievať, mám nové saku, kurva. Ja to skúsi. No poď, prosím. A je to auto tvoje? Počúvaj, máš boxer alebo nemáš boxer? Mám vyskakovačku len. Ja ti požívam pod zárok, ja ti požívam môj boxer a skúsiť dať na ruku, že či to je videa alebo nie, to by sa dalo možno využiť nejako. Noho, vidíš to? Kokos. T-
to je plán. S tým, keby nabedeš do ringu, že máš sádru, že máš píči, ale že budeš iba lavačkou búchať a ujebeš mu boxerom, tak vybavené. Ty koko, no? Poručia sádru potom, ak chceš. Počkaj, dám ti to. Len mi ho vráť, ten má za sebou jazby už. Jasné, vyskúšam. Skúsi ho napaliť. Pod tú sádru naťahni ho na prsty. Ukáž, ty kokos? No ja ho nevidím. Je to. Je to také, no, že v pohode. Také. Ja si ju dám dole a poviem, že ne. Jednak ti ju doktor dá potom. Ti ju predám. No. A vy si predávaš ho ne? Či byty predaj mate? Hej, byty nejaké, ale som tam kedysi robil, ale už s tým nepracujem. Ale stále mám nejaké kontakty na to, že tam boli nejaké 20-30% zľavy. No to by som potreboval, lebo ako by mám furt ty koľko dva aute, akože žebrak. V aute spíš? No, to ako, kde, ja na to nemám peniaze. Čo nerobíš? Neviem, skáde tu ľudia. Jasné, že nie. A ty robíš to s niekým? Ja pracujem, jasné. Akože... S kým sa stretávaš, alebo tak? Vieš čo, s takými troma typkami, ale už som od nich nepočul dva dni. Takže možno sú niekde oné. Zdravíčko, páni. Zdravím. Zar. No dobre, tak počkaj, ale máme zobrať na tebe číslo. Keď bude ten byt, by som ti dal vedieť, a keby chceš nejakú prácu alebo niečo, tak... Ježiš, sorry, mucha. Muchu si mal na... Koľko, ja som uvidel tam komár, alebo čo to bolo, išiel cúcať. A ty si vravil, že ty si alergický. Ja nechávim, že si ju necítil, do píče. Jebe, dobre. Som necítlivý človek. Ale toto som cítil, čo si mi jebol. No pohode, to som ťa zachránil. Počúvaj, daj mi to číslo. OK. Lebo budeme potrebovať s niečím pomôcť. A možno by si nám hodil. A 699? Bernard. Berny si môžeš. Berny. Pre ženy Berny a pre chlapca Bernard. Dobre, daj mi to číslo. 699-365. No mne to je ten zas. Dobre, mám ťa, prezvoním ťa, hej. Čau. Čo aj tebe? Koľko si tento Andovis? Jasne, nejde. Mám ťa tu. Prezvoníš. Dobre, volám sa Ren, tak si ma ulož. OK. Čím skôr si tam. Reno. Jasne. Reno Reigns. Ej, sorry, že vyrušujem. No. Ja som ťa spoznal teraz po mene, ak si povedal. Včerajšie fajty, pamätáš? Pamätám, jasné. Však sa kúkam, že dobrá košela. Ej, dobre, ja viem. Počúvaj, dneska máš čas? Nechcel by si si dať čo zopakovať? Ale o čo ide? Ako zápasy myslíš, alebo... No, toto čo včera... Vytrostlí skáločka, alebo čo? Nie, toto čo včera. Koľko? Trošku srandy. Mhm. Kedy to je, okoľkej? Vieš čo, ešte riešime z detaily, že okoľkej, ale minimálne by som ti napísal do SMS-ky čas, čo ty na to. Dobre, napíš, kľudne. No dobre, no toto je zvuky. Ako som cinkol zubami. Cinka ti v hlavne, jak jebnuté úplne. Mám zirkonový zuba, to je cinklo. Nie, normálne, mozog ti začal pracovať, počúvaj. No dobre, počkaj na tú SMS-ku, dobre? Daj vieť, kedy to bude. SMS-ka, lebo ti brknem, dobre. Dobre, čau. Oprav si hlavu, čau. Kokot. Ja mám kumpánov. Dobre, ozme na ti. Jasné, hoci kedy. No čo, podarilo sa? Nakupujeme. Kurva, vole, ako som sa krč dostal do nohy, ja neviem sa pohnúť. Skús vyskočiť, alebo niečo mi to pomáha. Po špičkách, keď vyskočíš. Akože už aj kľúče nefungujú. Hovor ešte, čo máš teda. Bol server, či čo? Sony? Nepadlo to, že? Ja si bol server. Až to padlo. Padlo to včet. Musíme počkať, ide sa lobkáriť. Že tam dokonzol, že kvít. Kvír. Kvírt. Skvírt. Close. Dobre, chvíľu počkáme. Zatiaľ dojem. Kudrík, čo to kurva bolo? Jebe vám? Čet, keď máme debatu o niečom dôležitú, mlčíme.
A musíme teraz vybaviť tie byty alebo niečo. Ja som povedal, že mám 20-30% zľavy, takže musíme nejako to vymysleť, že ja tam zarobíme nejako. Ešte neviem ako absolútne. Počo mi zamrzlo celý ten oný launcher, či čo to je? Dobre, vypol som to. Prejsť to celé. Byty? Počo, hej, to pozriem. Kudrik, dík za CVčka, díkes. Standard, ale nebyl 28 za celý sap. CVLR, ďalej 14, ďakujem ti pekne. Ja ko manažeri z Karakašielo 100 bitov, ďakujem. F 3 EB FREP možno? FIP, ďalej 8 mesiacov, ďakujem veľmi pekne. Carmen, Lee, LOL, 28 mesiacov, HOVO 23, ďakujem. Martin 6, díkes. Greenhorn, ďalej 8 mesiacov, SAKUL 12, ďakujem veľmi pekne. Dano 14, SLOT 6. Dušinsky, ďakujem veľmi pekne, no z 3 mesiace, Matias, ten nový sub, díkes. Takto ojebávaš aj nás, že dostaneš za spoluprácu 1K a Riddle dostaneš 10K? Ako vždy na rovinu poviem, keď sa niekto spýta, o čo ide. Ja nemôžem klamať, lebo vieš prečo, ja nemám pamäť. A ja keby poviem niekomu niečo iné, niekomu niečo iné, niekomu niečo iné, tak som stratený navždy. Takže ja rovno poviem, o čo ide. Neklamem fakt, aj keby ma poznáš 8, tak vieš, že neklamem vôbec. Píči. To je moc informácií pre môj kurací mozog, vieš? Veľa ľudí nasrem s tým, že neklame, vieš, že poviem ako, jak to je, ale... Fuck that. Lepšie pre mňa. Marek, 20 mesiacov, ďakujem ti. Xenon, 11, ďakujem. Čo musím napojiť späť? Rest. Počujem, ja tak bolí chrvát. Hej, kaň, dáme dneska bilancágu. Dáme ešte chvíľku GDAčko, čec? Poviem, že o čo ide, poďme pozrieť barák pičovinky, dneska iba krátko GTAčko, lebo stále čakáme, kým sa rozbehne tá tráva. Takže potom budeme mať čo robiť už, keď budeme mať veš, frakciu vyriešenú letieť do pičovinky, len veš, niekedy proste tam beháme ako kutia a nerobíme nič. Vám to chápete. Nie každý deň sa v Dubnici proste strieľa a riešia pičoviny. Ale takže chvíľku GTAčko, čiže možno máme jedno CS-ko možno a potom pozrieme Vinland Sagu asi aspoň jeden, dva diely isto. Jaký mám pin? 2212, tuším. Počkaj, neviem, ja tam mám face only, počkaj. Ukáž. Počkaj, jak to spravím, aby som to odomkyňal? 2212. 2212, starec. Kvôli mi ukradný telefón. Nič sa mi nájdeš. Nemám ani jednu fotku seba v telefóne. Možno jednu. Ale to by to bolo na piču, keby ideš do fotek, možno by tam bola tvoja frajerka. Drbohlávek, ďakujem za tých 25 mesiacov resapa. Myslím, pin od bankovního účtu, tak to je zrovna taká vec, čo si nepoviem asi. Čiem hedne nie, padol sebe. OK, chat, vidíme sa. Správy s Dorotou si už zmazal? Nie, prečo by som ich mazal? Na piču. Čo ešte tam máš? Čo mám ešte ako zvláštnu kartu? Nič už? Čo je Cigmino? Čo si dneska papkal? Nemal si mi plakoj fulsu, ty za to Kenshi. Pepe ga. Nič? Si ohľadne? Ako no, akože, ne, vôbec nič som nejedol, vôbec som nemal púť, odkedy som sa zobudil, tak odkedy len pijem vodu. Čo to je dobre? Čiže, ale ja som ono. Takýto fasting je po piči. Ale nie kvôli fastingu, ja som vôbec akože nejedol nič, ja som to mal totálne na hlubete. Len pijem vodu. Čo to je zdravé? Keď ja viem akože je to zdravé, ale vôbec mi ani nechutilo ani nič. Ne, že nechutilo, ale vlastne to jedlo. Ale keď sa na teba kúkam, tak to vy ste ako v Afrike, taký africký špeciálik mali často, že bez jedla. Nie, však tam bolo národné jedlo, prázdny tanec. Čo ideš robiť? To neviem, však čo ideš robiť ty. Vieš čo, tu Bruce vyrieši túto vec a no. Pôjdem sa asi pozrieť za kamošom na tie kytky, čo som ti hovoril, že som počúval tú vodu. Čo kľame, však nemáš kamarátov. Kokor, mám ich pár falešných hadov. A teba mám samozrejme. No a vieš čo som chcel, že... tie spajky, vieš? To by som chcel dneska vyriešiť. Čiže ako, nie, ja to chápem, počkaj, skúšim to riešiť, ja to chápem. A ja len tak, že či
Lebo by som si aspoň šplhol možno u seniora, keby to chce, vieš. Ale jak nie, ja to môžem predať niekomu inému, vieš. Len som chcel asi radšej počkať, že ja to chápem, je lepšie, lebo ste vyššie ako ostatní lajdáci nejaký, vieš. Ja to chápem, len... Tak ešte počkám deň, dva, keby náhodou sa objavím v meste. Akože podľa mňa by sa to hodilo. Ne. Ale jak by som raz povedal, není kurva v meste, a keď není v meste... Tak počkám ešte deň, dva, tri a uvidíme. Tak počkám na teba. Alebo ich môžeš za mne za tú vodu a sme vyrovnali. Koľko ste, neviem, ak to ide cenovo, vieš, lebo keby to mám ja sám, tak v pohode, len je tam viac ľudí so mnou v tom, vieš. Aj Bruce, vieš, a my sme ako sa delíme tieto veci. Ale myslím, že na baraku ešte vody mám potom, takže v pohode. Ale musím ísť do mesta, vieš. Lebo kebyže mi to vyplatí, dobre, takto, poďme sa. Vieš, ako aj som rovnal tými klenotmi čas. Počúvam, budem tebe úprimný, vody stojá $30 plus, dal som ti 20, dal som ti 50. 50. Čo znamená, že kúpni sa. No vyrátaj to. Tuto zvýťajem kalkulačku a akoby 30 krát 50 sa rovná 1500. 1500. Uvidíš, keď mi dáš 1600, tak sú tvoje a nebudem to ďalej riešiť. Tak poď sa do banku, mám to, dám to na účet, čo ti je lepšie? Hotovosť alebo... Kód na účet. Na účet, tak počkajme na diktu, že? Jasné. Sekundičku, banka... Počkaj, musím... Počkaj, vieš čo, ja si dám pri tvojom čísle, tu je taká kolónka, že uložiť banku, nech ťa máme ich do budúcna, vieš? No neviem, či to funguje na týchto starých modeloch, ale môžeš. Mám to, daj to tam. Dobre, takže 1, 2, 3. Rob si piču. Normálne. Dobre, však 8-5. Tak 1, 2, 3 tam není? Není tam 1, 2, 3, ty kolo. 8-5. 6-0. 6-0. 4-6. 4, čo si mal z matiky, jebe ti to, jak diktuješ? A čo ti mám na, čo ti mám na diktuje? No daj 8-5-6-0-4-6. 9-1. 9-1. 7-1. Dobre, mám ťa. Akože skúsim to nejako prepojiť zapkou do banky. Akože ja ti to môžem poslať, ale no to je vlastne... Ako tak to funguje, ale kliknem na svoj účet. Účet 1. Kontakt. Ježiš, no toľko kontaktov mne je zle. Dobre, mám ťa. Počuť, dúfam, že si mi nadiktoval zle, inože je to v píči. Dúfam, že si to ty dobre zapísal, akože. No skús sa pozrieť. Poslal som to. To ani neskúšaj, počúvaj. Dobre, aspoň že taktikou. To keby sme poslali niekomu inému, počúvaj. Keby sme poslali niekomu inému, tak máš problém, lebo by som si vypytatil krásne. To by bol dobyče. Takže by si ma vlastne... A čo? Počúvaj, ty si to mohol využiť, ty kokotko. Ale aspoň viem, že si dobrák. Lebo si to mohol využiť, že ti to neprišlo. Že to neprišlo a ešte, že chceš aj vody späť, kokot. Takže si pán. Dík si, kokot, si pán. To si tu šuškáte. Dával mi, ale vyriešil som tie vody, vieš, on to vyrovnal. Restl. Nedal som vám prepálenú cenu, hej? Normálne by ste... Že by si nám dal prepálenú cenu. By som vám dal, však počúvam... Ja si myslím, že my sa ešte využijeme a nemyslím tým fajčenia cicin, takže... Jasné, to... A možno aj to cigimen, keby chceš. Čiže čo cigi, povieš, že dobré. Lebo ako celkom mi hrká vo vajcách. Akože stále, počúvam, ty sa vyprázdnil na tej onej, na tej slečne, čo ti bola na narodení, tak ty už prestal. Ty už si využil. Jaj, labužníček. Normálne si kvôli tomu išiel do hola, aby teda... Bruce, čo ten do chala nízko, čo chcel? Predal, kúpil som od neho nejaké veci. Ne? Niečo dobré? Niečo dobré. Niečo dobré? Ne. To počúvaj ma. Nejaký skúrený pičus mi zhodil motorku, ja som mu. Počúvaj, Bruce. Vieš, ten videl si do chala nízka s tou sádrou? No. Čo tu bol? Tak si zobral na neho kontakt, lebo on je taký, že nemá žiadnu partiu ani nič. Že úplne taký samotár, vieš? Z tej exit nejaký rozjebaný, takže keby niečo chceme, tak máme takého oného mladioka nejakého. Dobre. Počuj, zohnal som ti to číslo tej barmanky tam. Počuj, prečo mne či to číslo? Ja som ho nechcel. Ty chceš to číslo. Keby chcem, keby niečo nechcem, tak tam prídem, pozriem sa na ňu. A zaujímavé som je, že vykúš mi ho krásko a ešte by sme na vecko, chápeš? No choď, choď. No choď. A nechcem, čo ti jebe. Jak ti dá číslo, tak ti dám 300. Jak ti dá číslo, tak ti normálne dám to latte, čo som nedopil. Vám to jebe, chalani. Rajačak to urob, chod za ňou povedz, že ak mi dáte číslo... A čo, jak ste teraz byť dohodnutí, že kokot, jak nedám, jak mi nedám... Tak. Fuj ty kokos, skoro to ja to vrafilo. To nebol vták, ale nedopier, to je guano, nedopierý trus. Jebe? To, čo ti jebe, no. To akože, neviem, no.
To som normálne očervenil, hneď, ak si to povedal. Počúva, ja a ženy to nie je do poriadku, fakt ja som nejaký hamblivý, kurva. Normálne mám, one, včeričky v žalúdku, čo to rozpráva. Počúvam, a dneska som odstal s touto motorkou, no je na diaľnici. A došiel mechanik. A že dneska už akože piatá motorka, čo opravuje, takto na diaľnici. Že tie motorky sú proste kazový tovar. Ty si nevidel, čo Sony spravil v horách na Bruceovom aute. Nevidel, no. Proste, proste sme sa prekotili normálne, si predstav. Čo jebe, asi pohode. No, zmiešaj maličko rýchlosťou. Len mu zableskol pred očami, koho trafil kameň a úplne nás prevrátilo. Ale pevná strecha, takže to udržalo, nikomu sa nič nestalo v pohodičke. Tak to je super. Keď rozmýšľam. Hovor. Ty hovor. Povedz ty, ne? Ja som ti povedz ty. Povedz! Povedz ty. Však hovorím. Však som rozmýšľal skupinu tú dodávku, tú Rumpo Custom, ale stojí to 85 tisíc. Koľko? 85. Jako! Jako! Počúvaj, Cigimen, musíme... Počúvaj. Musíme ísť na mesto asi za legetom, čiže sa ten kokotová. Serus šefe, dnes som ťa stretol nepumpe a musím uznať, že nie si mi dík pojebaný. Držím palce, nech sa darí. Bielo meso. Dalo by sa nejak vybaviť licencia, pane? Opiči nápad, pán, fakt. Počkaj, ja mám, ale... Pozor, hovná padajú, ja idem do auta. Čo ti je, bez ktorý ťa osnovu? Nech ma trafí to hovno, máš u mňa 500 dolárov. Stoj na mieste, na koho to padne, tak mám 500 do mňa. No dobre, ale takto som chcel, že však ja poznám ľudí z Vanily a takto, takže my by sme mohli dovážať aj akože nejaké štetky. No to pozor, biele meso, to si moc kamo nehrkneš. Ja by som to normálne nejako keby schovával za elektroniku alebo za niečo, vieš? Však ja by som ich schovával normálne do súdov, čo sú výčapné súdy. Sony, ty čo hľadáš, hovno? Sony hľadá hovno! Dobre, ale tak som to chcel, že ten pošiaľ som by sa určite dal dohodnúť, len to budem musieť akože... Kokos, skoro mi to jeblo na nohu. Akože... Kto vie, kto to rozplesklo. To budem musieť písať, akože, ja to presne chceme. No mal by si tomu venovať chvíľočku, keď budeš na bytíku a... Lebo chceš spisovať? Ty chceš spisovať pašeráctvo? Ale len akože plán nejaký takto, dohodu nejaký plán. Vieš, lebo musíme byť, počúvaj, ono to je fakt veľká vec a musíme tam byť 3, 4 a 5 minimum. Však môžeme to zvenúť aj dneska. Novinka na minútku, keď pôjdeš po protein alebo dáco. Myslíš, že takéto veci máme, že s tým legetom alebo s nejakým iným do píče? To je pičovina, že doješ ku legetovi a napríklad, kebyže mu povieš, že chceme robiť import-export, ale počúvaj. Robili niečo shady, tak by to bolo dobre. Nie, ja to chápem, ale ja som tam bol s Brusom a on rozprával o tom, že na juhu je proste zle jak hovado a že tam nikto nezaujíma o politiku a že tam proste ľudia sa boja chodiť a blablabla a možno by sa s týmto nastavila trošku rovnováha, vieš, že by neboli akéby, či pičovina? A akože by sme priamo pašovali proste pre nejaký gang. Nie, že keď píče mňa, že tam príde a všetci sú ozbrojení a tu ľudia si pomaly nemajú ani čo kúpiť, vieš. Však ale to je proste naopak. Je to naopak? Lebo každý skúrený človek má v tomto štáte zbrojak. A ten, kto nemá zbrojak, ten je v značnej nevýhode. No gangy to môžu mať oficiálne zbrojaky a píčovinky, čiže oni sú všetci trestané, kurva. Však, no práve, to že nejsú tí kokot. To je halúzina, že mňa dobudali a nikto nie je trestaný. Však ale víš, oni keď niečo riešia tieto gangy, tak oni to riešia nie s farbami. Lebo zrazu sa boja, ty kokot, víš? No to má napríklad sa. Nie s farbami? No tak, že proste keď sú vo svojom húde a feliasi a vo subhomy a hej vato a hej ese a bohuji krá pičovina, tak majú farbičky, hej? Majú napríklad žltý alebo... No. Ale keď tu rieši nejaký problém, tak proste sa všetci obliečú do čierneho, lebo sú pusís a nevedia to vybaviť proste s farbami, chápeš? Lebo už by nevedeli, že toto spravili. Mm-hmm. No neviem, mal by si to spísať, podľa mňa je to fakt akože dobré a myslím, že už je aj na čase. Ja si na to nájdem čas a schápanie čas. To a hlavne dobré. Toto, a hlavne, jak sa tomu nadáva. Som počul, že vieš, ak chodíme upratovať baráky, hentam, tá zelená veľká vila, hentam. No. Tak predstav si, že to je húd modrých. To som zistil, že to je húd modrých. A predstav si, že šéf modrých dostal do živote v basu. Ale pičo. Vieš, ak sa volal ten kokot? Vieš, ak sa volal ten kokot? Joker. Joker? To je kokot. Na ňom sa mamka dobre vyzurila tým pádom. To bola asi nejaká prezivka. Lebo ja som ich v živote nevidel, ja som ich videl len raz, ty kokot. Kde išiel Jack Russell, ty kokos? Kokot, to čo došlo? Jaký smart, to je. Teda oné, kúto.
Kus vytunované. Kde je Jack Russell, ty kus, som dlho nevidel. Bol tam v tom bare. Že bol tam a zmizol potom preč, možno že za tú frajerečku svoju. Čo on chcel? Si, no. Mal nejakú rozprávu, to je Kire. Kúda sa na pičku. Kira? To som pekne dlho nevidel. Neviem, neviem. Taká babenka ako boxoval celkom dobrá. Ale to je henta, čo zbyla Rena, tak to už mám. No, však doteraz mám týkos. A pozri, čo mám, prečo nosím okuliare asi, tak mám normálne jazvu pod okom. Spravila normálne prstenie si nechala a spravila ti fokel. Fuck me, yeah. Fuck me, a má ropiča genel. Ciki, skoro ti to jeblo na hlavu. No, takže... Hovnisko. Vieš, jak sa to hovorí? Koho ošti, alebo koho osere vták, tak ten má šťastie. Takže ja ti hovorím, že osere má vták. Tak na také šťastie ti sa ti vyjebem. Berem tie tvoje doláre a idem do kasína. Si urejme ty. No, dobre, tak asi rozpustíme. Čo aj, ja som... od typka kúpil veci, ja nechcem to na parkovisko nechávať, tak by som to išiel si do brána. Poďme to zaniesť. Môžem vás eskortovať, keď... Pôjde, zvládneme. Rozmýšľam. Dobre, Cigi. Rozídeme sa v dobrom, jak to hovorí. Rozídeme sa v dobrom. V dobrom. Á, tu máš, to je kamarádska, ty vláze. Jasné. Kokor, ja ujebe ti, za ucho. No, tuto máš chcel niečo s domom, či čo? Jak sa vypol na otro? Ja som započil, že zelené, prenajímate byty. No daj mi. No čo by sme si bavili, no? Že by sme potrebovali nejaké lacnejšie bývanie, niekde paletičku, no. Sandy, také... Však, ja už mám, čo si dal číslo, čo ako si zabúdaš, ty pásne, teraz mi dával číslo a ne, som povedal. Oni. Ale chcel som sa nám uzbyť, ja, lebo ja chcem s ním bývať a proste, že... Ja ako predbol. Stojí, alebo čo, no? No však tam ide tam ceníš už štandardné, čo si ako normálne ten, čo to prenajíma, akože vypýta, tam je len 20-30% zľavu maximálne, vieš. Ide podľa lokality a podľa toho, čo bude voľné, aký tam je dopyt, koľko zákazníkov čaká a tak, vieš. Takže ja to musím najskôr obvolať a prezistiť, že jak to vlastne bude prebiehať. Takže, ja, lebo, ale nemáte ešte voľné teraz, hej? Ako ja už tam nerobím s nimi asi 2 mesiace alebo koľko, vieš, takže musím tam zavolať. Počujte, ja robím realitného agenta, chodím po takýchto lokáciách a hľadám voľné byty. A náhodou jeden v palete by som našiel. Hej. Taký celkom pohodičke baráčik, pekný dvorček. A predvoh ako vyšitý. A nájom? Jasne. Cena? A nájom, takže fixne je to tam 3,5 plus ešte nejaká, chápete, byrokracia, čiže ešte nejakú tisícku k tomu. Nech sa vybavia všetky faktúry a tak, ale to platíte iba pri prvom mesiaci. Je to tú tisícku navyše. Ale to si bol to musíte správny ušťovať. Poplatok. Presne tak. Viete, ako nech sa dajú všetky právne veci do poriadku. Koľko dobré, neviete to povedať nejako jednoduchšie, aby som to pochopil? Že proste koľko budem platiť teda? Že prvá platba... prvý mesiac 4,5 a potom tie ďalšie 3,5. Ale nie je to nejaký motel, že? Kde sa proste... Nie, domček. Dobre chalani, že čaute, vidíme. Čávec. Čau. Dom ma máme. Jak po cukri. Kilo cukru, keby som zjedol. Taký som nejaký. Cukrovkár. Akože povede, no, tak poď... tak ak je to voľné aj teraz, tak my sme to možno aj zobrali. No, asi hej. Koľko na ušte? Kedy som mal vysiaľo ten nájomca? Koľko sa som nevolal ešte? Už to je? Už. Je vysiaľovaný, už všetko. Tak to, tak to upracuje alebo niečo, pripraví sa to a... Mohli by tam byť aj 20-30 minút by sme tam mohli ísť. Ľudne. Tak zober si číslo na nich, sorry. Mám číslo. Tak nech to nevybaví, on má na starosti financie. Rale Makleris. Dobre. Dobre, však číslo máme, zavolám. Keď budeme na adres, tak ti pošlám adresu presne, dobre? OK. Majte sa. Zatím. Čau ty chlapi. Ináč... rozmýšľal som. Odpral to, máš moje kľúče. Ty si nechal odomknuté hlavne. Zvore, nie, nie. Opiči. Poď za nami. Počúvaj, kúpil som od typka spajky za 500. Ale piču. Jebe ti. Budeme to musieť niekomu úplne. No. Takže máme dvoje? Dvoje, no. To je kokože za 500. To je blázen. Dám to do preradky, si skúsim niekde ziskovať. No, hod do podsedačka. Pod za mnou. Ideme na barák a potom môžeme... Koľko ja som ako to chcel akože obvolať, vieš, len... ako potrebujem sa pozrieť, koľko tam normálne stojí.
čo ja neviem, že ceny jednoduché, preto som podal, že mi dala. Čekal som na jeho barák, ten hovoril 3,5 nájom a proste zoberie si litrika, to je zase prostredko, ale iba popuči. Pozdol, pozrieme tu palet, typko. Čekaj, ale niečo vám ukážem. Počkaj, vieš, čo by sme mohli spraviť? Počúvaj, jaká by bola halus, keby ja ten barák napíšem na seba, kúpim ho a dám im len kľúče? Neviem, to sa ti možno nepodarí. To by bola halus. Zvon. Snajbany. Po tu. Viete, ak som vám hovoril o tých architektoch a grafických dizajneroch? No. Tu sa postavím, jak stojím ja, presne predo mňa. Pozeraj týmto smerom, takto. No. Pozeraš na mňa, týmto smerom jak ja, pozeraj prosím. Aha, no. Vidíš tie gumy pred nami, to tire nuts? Vidím, vidím. Čo ti to pripomína? Cecky. Porádne koláče. Jak? Aké cecky, však trošku viac rozmýšľaj. Čo sa pozri? Trošku viac? To vidíš. Á, ty kokos, vidím takú nejakú bakulu. Úplne. Čo v mese ide takýchto? Ale aj zo šprcku, s kondomom do piče. Niečo poďme na barák. Ale keď sa tak kúkame, ako teraz by mi to dávalo viac zmysel z tejto strany, vieš? To je také, že pre moje oči, taká moja veľkosť, no. Ja som tam vľavo, a to je poďme na barák. Počúvaj, Sony. Stopni ešte tú motorku na chvíľočku, nemusím kričať. Počúvaj, rozmýšľam, že by sme napísali ten barák na seba. Povieme im, že reálna cena je 5500 mesačne. Napíšeme ho na seba a dáme im iba kľúče a povieme, že po 3,5 budú splácať. Či pičovina? Akože dalo by sa. Ale vieš, potom keď tam bude, ja neviem, predstavať Maríšku alebo dačo a pridlím na to, tak asi ako mali to budeme nejaké povedať. Ale ak sa nič také nestane, si predstav, ak sa nič také nestane, tak my budeme mať vlastne prístup do toho baráku, vieš. Počíva, musíme nejakú tlačiare nájsť a spalšovať tieto dopady. Mm-hmm. A išlo by to potom. Čo si myslím, dobyče? Piče, alebo som im povedal, že 4,5. Počúvaj, počul som, že vašu debatku, a no. Ešte som to, že trošku vypustil. No. Povieš, že na prvý mesiac je to ako, že my sme, že budú v nájome, akoby v skúšobnej dobe, a potom, že majú možnosť si ten barák odkúpiť a dáš im to za 20 tisíc. Ešte budú musieť platiť nájom. Počúvaj, ale to by nebolo zlé, ty kokos, lebo oni možno nevedia, aké sú tam tie ceny, vieš, a ty si povedal, že prvá je 4,5 a potom po 3,5, takže to by aj sedelo, vieš. Takže my môžeme povedať, že keď to chcú mať na seba napísané, tak budú platiť, dajme tomu, bez zľavy, tých 4,5 každý mesiac, alebo keď to bude na nás, budú platiť iba 3,5. Musíš zistiť, koľko je základ, aby si z toho niečo mal vôbec. No. Ale keď to bude na teba teda napísané a budeš to pýtať 3,5, tak na to nič nezarobíš. Jasne. Však ale tam ide o prvý nájom, potom ich mám biči už ďalej, vieš. Takže vlastne oni, chápeš, my to kúpime za 3,5 na mesiac. Dáme im nejaké falošné podklady alebo niečo podpísať, dáme im kľúče. Je falošné, prečo? Veď oficiálne, veď ty si to na seba oficiálne kúpiš a oficiálne im dáš. Dobre, dobre. A dáme im proste prvá platba 4,5 a potom, chápeš, potom už ma to nezaujíma, čo budú robiť. Ty si stejne musíš brať mesačnú províziu, nejak to nemá zmysel, veď to stejne za mesiac zarobíš, keď zarobíš tisícku, tak to je málo. Čúvaj, môžeš to takto vyhovoriť, že 3,5 plus ešte nejaké energie, takéto vecičky, tam môžeš ešte nejaké fixy narátať, vieš. Premyslím to, bavte do piče, pomáha. Z jaký biznismeni? Podľa mňa to pôjde, úplne v kľude. Však to je tak reálne, lebo tam, vieš, uvidíme, či je vôbec voľný ten barák, lebo tam ľudia chcú tie baráky nonstop, vieš. A my keď ho kúpime, vieš, a oni sa možno nedostanú k reálnej cene, že to budú stojí. Ako jasné, akurát je problém ten, že čo potom mesiaci, no? Že tak nič, máme litera vybavené. Nech si je prenajú už sami. Bez nás. Liter je málo, hodne málo za mesiac. A je to provízia stejne, vieš, easy praky. Mm-hmm. Ešte budeš mať aj ty kľúče k baráku. Áno, však to. Nenápadne mu to možno lašovať skrinky, keď nebude doma. Však práve, to nevieš, možno tam budú oné pestovať, ale ako problém bude to, že keby náhodou pestujú a dostanú raziu, tak je to na moje meno, vieš. Ale no, tak sa to, môžem, to je ale podpíšeme nejakú zmluvu, že zodpovedá za to proste ten, kto tam momentálne žije, vieš, a nie vlastne. Aj mu to by išlo normálne z právniku vyriešiť nejaké obchodné právo alebo niečo. Môžeme volať Cigminovi, nech sa prezleče, predstaví sa ako právnik.
bude s kufríkom, ty kokos, vieš? Čierny právnik, to neviem, či uberia. Kam idem do piči, čak mám ísť do Sandy? Ja už úplne, že paletom. Ej, strineme to cez kopce. You can call me señorita, ananas, ananas, ba ba ba. La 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 la. Dábove, ďakujem, Girman 22 bezácov, ďakujem ti. Sony môže s tým kasínom. Mm-hmm. Že tam nasade nejakého človeka na barmana, vieš, ten sa postupne by sa vypracoval. Len dobu je taký, vieš, že bude k dispozícii, vieš. Zase nemôžeme takého alkoholika vrtať. Vôbec no. Čak možno toho nájomníka zrovna. Mu vybaje aj robotu rovno. To je ten, čo som zlomenil rukou, vieš. Jasne, a povieš mu rovno, že no, zistiu informácie. Čo je o tom ináč? Neviem, neozýva sa. Volám mu, koľko nedvíja furt. Možno dúfam, že ho nechytil zase ten chlast, on mal s tým problémy. Vieš, že pije alebo nie, ešte to bolo kúsa. Kod je aké autíčko? On teraz bude hrať stále v hlave, dopadne si už kase minúta. Nemá za čo. Kokosto, ja keď som si kedysi robil ony, trenérsky kurz, tak som chodíval do Brna, to je v Kone, musel od Prahy v Českej republike, lebo u nás to nemali, vieš, a celo medzinárodný. Tak sme tam chodili si predstav a to bolo neviem koľko kilometrov od našej ubytovne. No a počúvaj, išli sme tam úplne že ráno rozjebaný bez spánku, boli sme tam aj 7-8 hodín, proste zásobník cvikov, polatinský píčovinky a blá blá blá, úrazy možné a neviem čo. Sme sa čo si bavili, čo sme tam proste oceli tých pár dní, blablabla. A jedného dňa sme išli vlastne domov a boli sme úplne že rozjebaní a išli sme na kámošovej, čo to mal, nejaký bavorak, taký ten vyšší X čosi, neviem presne názov, 5 možno, také niečo. Poznáš také auto? No asi možno viem, keby si mi ukázal fotku, ale podľa názvu nie. No, a no. Pointa? No pointa je taká, že išli sme tý kokos a ja mu hovorím, že áno, počúvaj. Že fakt mi akože padá hlava, ty kokos, že či je v pohode a že či si môžem zdriemnúť, lebo bol úplne rozbitý v tvári, vieš, úplne, oči mu padali tiež a tak. A on že jasné, že pohoda, tak si predstav, ja som to proste zalomil a iba sa po chvíľke zobudím na to, že mi trieska hlava o, proste on aj o skvíčko, o bočnej spolujazcove a ja sa preberem, pozriem sa a Jano spal, ty kokos, normálne zalomený, presne jak ja spal a my sme boli... Normálne sme boli na krajnici v protismere, oproti auta a ja mu hovorím, že Jano, ty kokot! On sa prebral z toho volánsku, sme sa zabili. Jebe ti. Ja len sa, či to nebolo náhodou inak ten príbeh, vieš? Nebol. Si sa prebudil, ak ti buchali vajíčka o hlavu. To je bol ten lepší príbeh. Hej, čiča. Ty si... Pridulá. True story. A skoro zabili. Nemám rád, neznáša mačky. Neznášam. Koho ty sa aj dotkol, už sa aj nezbavíme nikdy. Sorry. Ahoj, čiči. Koho prvýkrát ho vidím, to je susedova možno. Asi. Kde je tento? Soňák. Kuzová, nejaká mourovatá. To je kocur či mačka? Pozri sa aj pod chvost. Že keď vyňam na ruky, tak ma doškrabe? Zvyzerá, že... Fena. Jak sa to povie? To fenička? Zoberieme ju donútra a nepustíme ju von. Spravíme si domácu mačku. Ako poď. Hej. Otvoríme dvere. Poď. Odomknem. Zdúfam, že nám tu nepožere kytky. Čička, poď.
Dáme mlieko? No vlastne mačky sa posierajú po mlieku, ne? Je tu, hej? Počkaj, hrám neskočí do tých rastlín, týko, nie si to požere. Kočak je... Hrám to nepožere. Vítej u nás. Kokos, ale mačky serú do takého špeciálneho hajzla, ne? Počkaj, počkaj. Nedám kelimu, keď tak... Nejaký. Ja si tak do kelimku ti bude šťať mačka. Počúvaj, tu dám mlieko do kelimku, vydrž. Idem pozrieť. Detičky. RENSCAMMOBAL. Ko môžem mať rujú, ty kokos. Kokos, jak to chlonce. Máme návštevu, Sony. Sony, máme návštevu. Sleduj. Kde je? Dal som jej mlieko. Čo tu robí? To je čička. Jak ju nazveme? Kokos. Je to ženská, takže... Čekaj, ženské meno. Jak by sme mu nazvali? Kurva. To nie je zas klasická žena, vieš? Ja, tak, no, akože... Ja by sa mohla volať. Dobre páni, naprírodno, vysmažané... Kitikira. Jebe ti. Prečo? Pohľadkajú sa, neboj sa aj do piče. P250-ka by som ju volal. P250? Jo, P250-ka. Alebo žumpa. Žumpa? Koko je Sony, to... tu je hotová kytička. Počuj, ak sa tu vyšti niekde, tak to upratuješ Sony. Aspoň neskáči po gauči. Najde, skojdiť. Skojdiť. Ty si ako čo myslí o sebe. Ja to nebudem upratovať. Budeš to upratovať ty? Jebec. Jak na tom, kedy to bude treba sklidiť? Preč? Čo to dropo? Či kokot. No, paletu. Poďko, idem to odvážiť. Paletu? Kokot paletu. Kuzbo, zrest piskame. Tady máš ty prachy. To je môj kocúr, Šimon. Už som ho oplakal kokota tupého. Koľko? Prídem ani si ho zobrať. 40. Jebe, to máme... Som sáčku. No a sáčku už nemáme. Skokot. To je 8000, jebe ti? Z aj druhú môžeš. Z jednej kurvičky si predstav. Dobrá bomba. Táto ale koľko? Á, táto bola málo. Koľko? 28. Dobre. To už máš v rukách, tak to si to vieš tak ono? Odhadom? To no, odvážil. Odváž to presne, ja máš písať dávno. Kde je? Žumpa. To zase mi jak sa ten dostal. Brus. Tie spajky daj asi, nech to nevie buď z auta, vieš. Je pravda. Tu je. Žumpa. Neser tam. Sorry, že som do teba kopol. Viem, že sme začali špatne. Ale... Jack Russell mi volá. Volá mi Jack Russell. Bude z nás kámoši možno, vieš. Co je Jacku? Počúvaj, ideme robiť zápasy. No už som niekoho stretol toho blázna, čo tam bol aj včera a hovoril mi, ale okoľko je ten časovo? Jebo. Ja si zadím prezliť a poďme to otvoriť. A jak je tvoj čas orientačne? Môj čas? Tak ja neviem, tak za 15-20 minút. No, dobre, čiže lebo nemám čo robiť už a vieš, koľko som tu ono, na apartmáne kúkam Netflix a rozmýšľam, či idem zdriemnúť alebo ešte prijímať zápasy. Pošli mi, keď tam budeš, pošli mi GPS-ku, dobre? Keby nezaspím, tak dojdem. Čau. Čet kľud, ja viem, že mám ešte spraviť dom, však, ale to som musel povedať. Kam ešte ty blázni? Vyberte pásy, ja ty kokot. Takže zdriemnúť? Počúvaj, jak by si to skomolil tak, aby pochopil, že momentálne niečo robím? Čo som si mal povedať, že vieš čo, Žolo, idem ojebávať dvoch bláznov, ty kokos, obyt? A bla, jebe ti. Kde? Nechce kúkať to oko? Kúk som tam pustil rybičky, akvaríne, vieš, a ju to fascinuje asi. Počúvam, hlavne, Jack Russell mi volal, že budú tie zápasy, keby chceme ísť pozrieť, že sa môžeme aj zúčastniť. Kokos viem, no. Ale som jakýsi uťahaný, rozmýšľam, že ideme skúsiť iba ten barák predať, že by sme mali aspoň liter na kávu, vieš, po 300 dolárčov. A
Pozor, jak sa tuli. Kukuz, jaká je pekná. Ahoj, Micka. Ahoj, čič. Kukuz. Žije? Žije. 7 životov, už len 5 vlastne, lebo ty si 2 zobral už. Kaž. Si pohode, našak ona spinka. Ona hýbe, môžem iba spinka. Idem hodiť tie spajky do tej... Počúvaj, Sony, ideme pozrieť ten barak? Pome. Ale ešte takto oblečený, či sa prezlečíš trošku, nie sme ako seriózni? Vidíte, ja nedáčo do šatníku. Pozri tam, čo si. Jako? Bereme zo sebou, či uhodíme k susedovi? Jako chceš? Kde si? Môžeme ju tu vymknúť a možno nič nespraví. No, neviem. Ale by nevyjebala okno a neušla, vieš? Počkaj, ona zožere kytky, aby som ju vyjebal von. No. Tak vyjebe kytičky a... Otvorím. Počúvaj, nie, že tu... Ej! Ty suka! Nebude dobrý nápad. Dúfam, že ako neodkúsla čosi z toho. Dúfam, že to nie je policajná mačka. Inak sme v piči. Vycvičená, myslíš? Kameru na bojku. Či kameru na sebe tá mačka vo bojku, myslíš? Či nemá obojok? Dobre, odomýkam. Viadzujem ju von. No. Policajná mačka. K9. K9 policajní kote. Tak jak ju budeme volať? Žumpa alebo P250? P250. Alebo iba P-čko. Nie, P250, to je dobré. To je prvá mačka, čo sa nebojí vody. Úplne jedno, že mi prší. Dobre, počúvaj. Sony, jak to spravíme? Poviem im, že prosím ma je 4,5 a ukážem im, ktorý je to barák, alebo ako to spravím, alebo našli ľudí dobré peniaze, alebo to urobíme tak, vieš, zložitejšie, ako som ja povedal, že to kúpim ja na seba a... Ja by som to... No tak, ten nový systém, čo zaviedli, tam vyššie v barmente, tak funguje tak, že vlastne ty sa do toho baráku ani nedostaneš, pokiaľ ho nezaplatíš. Že je to taká mačka v ohresi, ako sa hovorí. Aha. Čiže najlepšie by bolo, keby tie financie od nich dostaneš čo najskôr a potom sa to porieši nejako. Lebo to je pičujeno, že by to z vlastného uťahal, toľko ani aj tak nemáš v banke. A potom by ťa... Ja som vypadal toho Cigimena, tak môžeš tam škrtnúť pro tie body. Už to na kniha hovorí pravdu. No. Ale ty vravíš o tom baráku v tom piete, jak sme boli teba? Nie. Hovorím v palete. A ten je po 3,5 hovoríš, hej? Za 3,5 proti kostolu. Dobre, to dáme. Ja by som to spravil. A dá sa ako dohnúť prehliadka? Práve, že asi sa nedá. Môžeme to pozrieť. Dajte frekvenciu už. Ahoj, čička, pozrieť, lebo ťa prejdeme. Keď chceš s nami, tak sadaj. Ček. Mám ju zobrať s nami? Môžeš. Nie. Bahari, ho neprejdeš. Tak, kde je kravaj, pod autom, kde si. Počkaj, ja budu. Čička, poď sem. Toto, dobre. Ostaň. Papa. No, ja by som to, keď je za 3,5 napríklad, tak by som im to dal, že za 5. Vieš? S tým, že by sme na tom vyťahli litra a pol, každý by mal po 500. A tým, že by sme to kúpili my. S tým, že urobí sa normálne zmluva. Tajomná. Medzi nami, nimi, proste nejaký papier podpíšu a tak. A vždy splátku za ďalší mesiac sa bude posielať 10 alebo 5, napríklad 3 dní pred splatením nájmu. Kokos. Vieš čo myslím, aby sme nešli do rizika. No tak buď tak, alebo im to spravíme tak, že... Môžeme to takto spraviť, ak si povedal s tými papermi a to všetkým, alebo... Ja keby... Počkaj, tam mi volá Jack, vidíš sa. Píč, čo chce, kurva. Áno, Jack? Sme tu, tak dojdi. Koľko vás je už? Potenciál sme... 4 a 5. Na to prídu ľudia. Dobre, dokúkam jeden diel a
Ale tam prídem. Chceš to nejaké porno, však? Ty tam máš silné cibulu. To potom, čavec. Rovné by bolo najlepšie spraviť. Vieš, lebo jak oni zistia, že si to môžu objednať u domácej tam, že si to budú objednať za lacno, vieš, ak chceš mať nejaký sprostredkovateľský bonus, tak im to proste musíš... A podpíšeme zmluvu, že tam, že nemôžeme navštevovať, po tej, ja neviem, napríklad v priebehu 14 dní, alebo v priebehu mesiaca, že my nemôžeme navštíviť ten barák alebo niečo. No, aby mali akoby kľud, že ich neukradneme alebo niečo. Jasne. Ale ide o to, aby tam proste nepredstavuje, že berú na zodpovednosť, jak že nájomci, že berú, že zodpovedajú za to, čo bude v tom baráku, aj sa diať. Čo myslím, aby neprišli za tebou policajti, že tam našli proste pestír. Jasné. Čiže len, vieš, čo bude problém? Že keď ho kúpime na seba a zavolám mu, on povie, že to je veľa, že to nechce, tak čo, vieš? Nejaký do piča. Čo budeš s ním špekulovať? Budeš si dole s cenou? Však to sa ti neoplatí. Čo kto mi dá za ten benzín, čo my chodíme hore dole, vieš? No. Takže, keď tam stojí 3,5, tak by to stalo tak 1500 návrh, že? Po 5 kg máme. Jo. To není to moc, ale... To je ako, že jedna červená na rulete, vieš? Alebo im povieme, to si myslím, že bolo tiež dobre. Alebo im povieme, že je momentálne obsadený, ale keby chcú, tak proste ich vysťahujeme do piče. Len akože 1500 bude poplatok a môžu tam ísť hneď. Zase, aby sa začiatku ako nevyzeralo to, že chceme ojebať o prachy, hej. Takže podľa teba je to najlepšie, že ak by sme kúpili na seba, hej, a dať im kľúče. Asi, hej, máš za tým kontrolu, vieš. Chceš ich vysťahovať, keby tam bol problém. S tým, že proste keď po mesiaci nebudú chcieť, tak ty proste zrušíš ten nájom a môže si to kúpiť niekto ďalší. Takže ak ti dá 5000 napríklad teraz na ruku, tak ty zaplatíš nie ten nájom a ešte si v kúse 1500. To znamená, že ty si akoby nič do toho nedal. Iba to, že si to zobral pred nimi. Čo je výhodná. Už je telefon. No, prosím. Nazdar Ren, Niko Black. Čau. Čau, počúvaj, keď máte čas aj s Bruceom, tak rovnaké miesto a my sme už tu. Viem, už bola aj Jack, len mám rozkúkaný jeden diel na Netflixe. Neviem, či to poznáš. Volá sa to, že Po stopách bez nohých, nejaký komediálny seriál, vieš. Tak dokúkam jeden diel a ak nezaspím, tak prídeme, dobre? Dobre, pohodička, my tu budeme. Dobre, už začal. Dobre, čau. Čokos, ako... To ako čo má byť? Tri a pol. Jako? Tri a pol stojí. Ja vidím akože pootvorené dvere, chlapci. Však skús ako nakúknúť a tam je tabuľka. Aha. Vieme, jak to vyzerá vnútri aspoň? Neviem. Typujem, že niečo takého ako... No, počúvaj, ideme, ako môžeme to kľudne risknúť, ako kľudne. Jak chcete. A vám najskôr zavolať, či ma stále záujem, že je tam proste... Že prvý mesiac je proste 5000, aj s poplatkami do všetkým a potom po 3,5. Každý ďalší mesiac. Nie, povedz, že za 5000. Ale je tu baráčik v centre Paleta. Si to musíš nejak pekne odprezentovať. Bezpečná zóna, blízko fyzláreň. Je tu parkovisko na dve autá. Kostolo proti. Ľudná štvrť. Takže 5000 za mesiac, hej? Aj na záradke. Čiže len jak im to vysvetlím, ty kokos, vieš čo? Jak im vysvetlím to, že ako nebudú mať, že musíme dať ako účel toho, vieš? Že účel? Nie že účel, ale že ja som mu povedal, kokos, už ani neviem čo, ja som jebnutý. Že nebudú mať k tomu, vieš, že mu dám iba kľúče? No jasné, jak nájomca, vieš, že bude. No dobre. Ty si akoby majiteľ, a že bude nájomca platiť 5k mesačne.
Kôže, ja neviem, som si ho uložil. Málo, Bernard. No Bernard, čau. Ja volám ohľadom toho domu. Tak práve sme pozreli obliadku, že tam je vypratané všetko, len ako sťahovačky, pičovinky, tam je ešte poplatok nejaký 500 doláčov naviac. Ale vychádza to, že prvý poplatok 5000 a máte to v dispozícii, keby chcete. 5? 5 je iba 4? Prvý poplatok. Prvý je 5000 poplatok a potom ide po 3,5 alebo po ďalšie mesiace. 5000 je dosť na paletu, nie? Je to ale v centre, je to úplne tichá štvrť. Máš tu policajtov, dve parkovné miesta, klíma nová spravená. No tak počkaj, ja vyjdem z kasína. Dúfam, že to neprejebem všetko a ja by som to zobral asi, no, za pečku. Dobre, dobre. Tak daj vieť, počkáme chvíľočku. Jo, jo. Chce to. Tako nemal si hovoriť, že 3,5. Ďalší mesiac, že prvý poplatok je takýto. Ja som povedal totiž, že mu dám 20-30% zľavu ďalšie mesiace, vieš? Jo, tak. Neviem. A čo keďže zaplatíme tu nájom domáce a nájdeme vnútri pesírnu? Čo, možno. S vecami. Ideme do banky pre peniaze asi, nie? A povedal, že to bere? Hej, povedal, že by to zobral. Ja mám dvojku k dispozícii, keby chcete. Počkaj, to chceš akože brať zo svojich? No však zo svojich hlavne dá peťku a mu to tu ostane. Len problém bude taký... Neošmedl ešte. Aby to nebol tak, že to zobereš a no, on sa na to vyjebe. Len ti ostane barák a peniaze chuť. Však, ako, počúvaj, môžeme ho zaplatiť, zoberme ho na prehliadku, navymýšľame si, že tam všetko je, ješ, aké píčovinky, novatelka a tak. Asi neviem, ak to vypadá vnútri. Vieš, a povieme mu, že ja chce, tak proste 5000, že podpíšeme tu papiere, že sú jeho kľúče a nikto mu sa nebude chodiť ani tak, vieš? Mhm. Víš ono. Treba by skúpiť, že poznámkový pôk aspoň. No a jak nebude chceť, tak... Tak tomu sa hovorí, že minus 3,5, ale môžeme to ponúť niekomu inému. Mať v dispozícii barak nie je také zle. Není, no. Víš ono. To je 1500, kedy rok. Vstúpať po baraku. Nie. Ako je to risk, samozrejme je to risk, ale tým musíme priznať, musíš mu zavolať, že či to reálne chce. A keď kokot povie, že nechce, tak ho dopichám nožom a oberiem o všetko, čo by len chcel. Mhm. Alebo som nejakú zálohu, keby dá, vieš. Zálohu, no. Lebo keď dá on zálohu, tak automaticky už do toho musí ísť, vieš, že to bere seriózne. No tak, že ja prašiť na mňa kurva. Tak. Zálohu, no. Počkaj, mu zavolám, že tu je ďalší zájomec a či to teda chce, alebo to posuniem jemu. Či pičovina? Naliehám? Moc? Naliehaš moc, no. Povedal, že ti zavolá, alebo čo? No povedal, že je v kasine, že ak všetko neprejebe, tak ona, že vyjde von a že ide. Jo, tak, tak toto, neviem, koľko tam bude. To bude hodne dlho. Ale sú to mé diamanty. Ale ako, ja sa mňa je to dobrý nápad, vieš, stejne to môžeš posadiť trávku. Ty si dementný vymýšľač, vypýtaj si od neho lav a hotovo. Aj tak povedal, že vojde z kasína a potom ti zavolá. Na Jakubkovej máš tu hlavu na krku. Drž chrápu. Keby sme sa stejne všetci zložili. Archanti. A vieš, že po piči? Že... Čo? Že tu mal ten živý pod pred chorou. Mhm. Nikto mu sem nevidí nič, vieš? No, no, no. No aj. Ako môžeme to spraviť, minimálne ten barák môžeme ponúknuť. Počkaj, keby najhoršie, tak môžeme niekomu ponúknuť, vieš, za 4,5 alebo za 4, vieš. Lebo tie baráky sú tu furt obsadené. Mhm. To by šlo na Twitteri to vypromovať alebo niečo. To by šlo. Ako moc toho nekápne, no. 500 na každého. Neviem, ty koľko, či sa to oplatí. Čo by chcelo, že keď má skôr komplex nejaký, prenajme všetky byty. Máš motel. Však bolo by najlepšie, keby sa, vieš, prenajme fakt, že 10 bytov, ty koľko, alebo túto barákov nejaký. A tak sa to rieši, vieš. A povieš, že ich proste držíš a že hľadaš nájomníkov.
Je tu ešte niečo lacnejšie ako to, alebo neni? Motel je za štvorku. Takže asi už nie. Jak za štvorku? Ako... No 4 za mesiac. A nebolo to niečo po 2,5 náhodou niekde? A za 2,5 bol taký barák rozšľahaný úplne, že šváby boli vo vnútri. No. To bolo tam oproti tomu, kde sme chceli bývať. A je ešte voľný či neni? Lebo nech mu poviem, no, že máme dva baráky voľné, vieš? No, neni voľný, ale môžem skúsiť behnúť, popozerať. Či tak skús to ísť pozrieť a ja mu zavolám, že keď tak máme aj druhý, ale na ten by sa čakalo tak týždeň, kým skončí nájom. A že ten by mal lacnejší, že by to nebolo 5000, ale dáme tomu 4,5 alebo 3,500, vieš. Nech má na výber, nech vie, že to myslíme seriózne zmenení šuflíkanti, vieš? Dobre. Nech má akýby na výber. Chce by to nechápať absolútne. Vidíš, či ti odparkujem? Ide. Neviem na okupot. Zvané profit skoro nulový. Keby to robí sám, tak sa to asi oplatí, ale hoj to tromi je... Jedine, že to investujeme do tej trávky. No. Však jasné, však jedine do toho. Každá koruna dobrá. Reálne tu pre 5 korun strácajú hodinu času. Andis, keby ti ponúknem 500 € za hodinu, tak sobral by si to či nie? Ale ako mi je to popiči? Jak je to ten živý plotík? Úplný klídeček. Porovnávať GTA Irly ULED, tak tebe jebe. Je to hra a mám menej na účte, jak Irly, ty blázen. Takže tu ešte ťažšie získať peniaze. Skočím si na záchod, nie som ju. Ty si bol dnes pri tomto baráku a chcel si ho prenajať za 3,5, ale nešlo to, nechápem prečo. Nič, obsadené všetko. Všetko obsadené. To bude asi posledný barák v palete, ktorý je voľný. Vieš, musíš to zahrať, že lukratívne štvrte ľudia majú záujem. Posledný barák. Že ak to nekúpi teraz, tak za hodinu mu to takto vyfukne. A zmizol Brus. Išiel sa vyšťať. Išiel sa vyšťať. Čo, ešte ti nezavolal? On hovoril, že v tom kasíne, že dohrá a pôjde. Robal mohol by som len týko, ja som si nemožil jeho číslo, že to bolo nejaké neznáme vyjebáme číslo. Ale už máme dvojite spajky, takže to ponúkneme, podľa ma to musíme robiť. Chcel by to niekomu takému tomu vyššie postavenému ponúknuť, vieš? Hej, ale to je ináč, ty kokos také, že keď sa pofieš, keď je bytý a tu je všetko už vypredané, tak to akože isto bude stúpať na cena tých domov, vieš, niekto bude chceť ísť mimo mesta. Lebo furt je to dobrá cena. Čo nie, ale nevieš ešte, aj vyzerá interiér. Takže typujem, že to bude niečo také, ako ja som mal barák, ten ti je stal 3,5. Myslíš? Ja si myslím, že to bude vnútri, interiér. Ako ten, čo máme my, nie rádo. Á, to si nemyslím. Lebo je to dosť veľké. Taký... A tak zdanie klamíš. Ten, čo sme chceli tedy kúpiť tam na rohu,
palete, na druhej strane, tak ten bol za 6,5. Že mal taký interiér. Tady máš ty prachy. Sony ujebal tú motorku Hagridovi. Nemáš pri sebe hotovosť asi, že? Nope. Dá sa platiť ako aj kartou, či nedá? Hotovosť si tuším, že len. By som to kúpil asi. Asi by sme to mali kúpiť, počúvaj. Aj keď to on nezobere, a tak môžeme ako hoci komu, hoci kedy ponúknuť, že máme k dispozícii barák, keby chcú, že je na mesiac vyplatený nájom alebo niečo. Vieš, že chceme dať to napríklad, neviem, keby iba 4,5, tak je to v pohode. Je to posledný barák. A pak je tu ticho, ty kokos, pozri sa hasiči, policajti, kostol, obchodík hneď vedľa, barbera tu majú. Akože je to pohodičke z tohto hľadiska, ale keď si to zoberieš potom z takého hľadiska, že náhodou by sa nikto nenašiel, tak 3,5 minút. Jasné, kokot, terminál máš pri zvončeku Pepega. Že je to akože taký risk a neviem, či sa to oplatí voči tomu, že na tom dokážeme zarobiť 1500. Akože najlepšie by bolo, keď tak pozhaňa nejaké kontakty, nejakých ľudí, ktorí by mali záujem o nejaké baráky, nejaké nehnuteľnosti. Napríklad, že by chceli sa niekde presťahovať alebo niečo takéto. A až potom by sme toto mohli riešiť. Lebo pokiaľ nemáš nejakého záujem, tak... Ja viem, že keď mu to nepredáme, alebo keď to nespravíme my, tak tu ti hovorím, že zajtra už ten barák nebude, kde sa to vykúpia, vieš. Nebude, no. No, tento barák tu už je také 2 dní. Čo si vyšpekoval? Vieš čo? Rozmýšľame, že či to ideme teda spraviť, či ho kúpime a keby čo si tak proste minus 3,5 a ponúkneme ho niekomu v meste, vieš? Keby náhodou niekto hľadá barák alebo niečo. Keby to s tým to nevyšlo, vieš? 3,5 nie je nič hrozného, aj keď pôjdem na kamiony, urobím to, dajme tomu za deň, aj. Len... 3,5 sa znie veľa, kebyže každý dáme po litri, tak mu to dáme, že za 5-ku. Máme síce nejaký profit, síce minimálny, ale do budúcna stále držíme nejaké, holdujeme nejaký barák. Keď bude iný nám sa, ponúkneme to za 6. Každý bude mať litra aj. Keď takých barákov by si mal že viac, tak to je, keby si mal takých barákov zo 10, tak 10 krát, keď až 500, Ren Velo dal, nabijeme. 5 000 mesačne. Len za nič, akoby. Len príde sem, zaplatíš nájom, robí si nejakú evidenciu a ideš aj. Mali by sme ho kúpiť, že? To ponúkame fakt málo, vieš. Ty sa bol vyššie, a čo si tam otrol zo stromu, jablko, či čo máš? Rúška tam bola. Rúška? Ešte teraz tak rozmýšľam, že to aj nemáš kúpiť ten barák, len ho prenajať. Čo najlepšie by bolo, keby môžeš rovno kúpiť niečo, a potom by si to prenajímal. No jasné, ty by si mal v podstate nulové náklady už. My máme nulové náklady, pretože ak mu to teraz dáme za 5, tak on si to zaplatí a my z toho máme ešte províziu. Volá mi Bernard a píše mi, že prejebal 6000 kasine. Sekund, vidím to. No, prosím. Nazdar, tu Berny. No, čau. No, ako prišla ti správa? Prišla, už som ti odpísal. Nešťastná ruka. Takže spíš v aute hovoríš. No, asi to tak bude. Dobre, pohode. Lebo máme si ďalšiu zaujímavosť aj tak, takže pohodičke. Ale díky, že si mi to podržal, keby niečo, tak sa obrátim ešte. Dobre, čau. Čau. Takže mu to padlo, že minus 6000 kasino. Je ten, čo to chcel kúpiť, ne? Aha. Je tak, že nekúpi to. Takže minus 6000 kasino, že na to nemá, že spí v aute. To je kokot. To je blázen. Počuje ten jeho kámoš, oni boli dvaja. Čo? Iba na tohto, že sú dvaja. Len problém je taký, že možno špekulujú a vieš, ak by nás prekúkli alebo niečo. A možno sa prídu pozrieť sami, či to tu nikto neponúka, vieš, za vlastnejšie peniaze. Takže ale tak vieš, oni nevedia presne, ktorý barak to je. Hej, to je pravda. Ale mohli by sme... Poďme, že by sme to mali kúpiť. Hej, 3,5, jebe vám. Poďme do banky, skúsime to.
A možná, hej, mám dvojku pri sebe, takže ma nikto zase podrží. Počkaj, nepoznam. Teraz to kúpime. Nemáme žiadného záujemcu. Ľudia sú nedôverčivé hovada, hej, radšej majú kontrolu nad všetkým, hej, že radšej si to prenajmú oni od miestneho. Chápeš, čo myslím. Šlo by to? Podľa mi to išlo, ale by si musel povedať, že nech si pofotia faktúry a všetky veci, čo podpisujú, aby boli proste v kľude, že sa im nemôže nič stať. Vieš, aké tam bude napísané, že nemôžeme navštevovať tento barák po dobu mesiacu, že je to len proste na nájomníkoch a blablabla, aby sa cítili bezpečne, vieš. Aby keby ich niekto napríklad vylopil alebo niečo, aby nevyplakávali, proste, že sme to mimi alebo čosi. Ako pozri, ty môžeš robiť to, že vždy, keď budeš si nového nájomcu, povieš, že 5000 napríklad na mesiac, ďalšia tisícka za právnika, ktorý urobí zmluvu s nami a tak. Donesieš mu tú reálnu zmluvu, on to podpíše. A proste býva tam, hej. Mm-hmm. To staráš, poprípadne riešiš problémy. Jak chcete, čo si o tom myslíte vy? Nech nehovorím iba ja. S plnou hubou. No ja som už hovoril, že najlepšie by to bolo, keby už nejaký zaujímce na ruke. Aby náhodou neboli sme minus 1000 či 3500. Máš prázdny dom. Neviem, ja si myslím, že keby aj ideme niekam, ja neviem, aj na zápasy alebo niečo, už iba tam keby si povedal, že chalani, keby chcete, máme barák k dispozícii po 4,5. Že tam nájom zaplatený dopredu, lebo mi proste dáte 4,5 a môžete tam bývať. Že dávam kľúče, podpíšeme zmluvu o tom, že tam nebudeme vstupovať, blablabla. To už iba tam by to niekto kúpil. Čau herec, jak to fičí v pohraničí? Stále je to skrané paleto, ďaleko od mesta. Vieš, to je nevýhoda jediná. Práve akože keď chcú ľudia bývať v mieste, tak to si už pripletia. Za nejakú peťku tam majú motel. Čo nie každý si byť v motel, nie musí byť v tichu u USA. To je pekne, ja by som radšej býval tu, ako v meste. No áno, ale nemáš tu také pracovné príležitosti. Škoda, že nemôžeme pozrieť dovnútra, fakt, to je jediná chyba. Lebo ak to bude nejaká diera vyjebaná švábovská, tak to je pičovina, vieš. Ale ak to bude seriózne, ako u nás napríklad. To bude niečo, ak sme mali starý byt, podľa mňa. Myslíš? Mhm. To bude niečo také. Ja si myslím, že to neberme, vieš prečo? Prečo? Skúsme na nečisto proste ponúkať nehnuteľnosti, jak si to robil doteraz. S tým, že uvidíme, koľko je reálne záujemcov, aký je dopyt. Ale počúvaj, podľa mňa práve, že veľký kvôli tomu, že kurva AJ Russell spí v aute, chápeš? Tu sú už není baraky proste. Jedine, čo je voľné, sú motely. Ja viem, jak to urobíme. Urobíme to tak, že nafotíme tie baráky pri prehľadkách. Tie typy tých barákov, hej, oni sa trošku vyšia, ale zároveň nafotíme. A danému človeku, ktorý bude mať dopyt po nejakom baráku, pošleš dané fotky. Ten si vyberie, pod každou fotkou bude cenová ponuka, koľko by to reálne stalo. Ten barák nájdeš vždy. Vždy, to si čo nájdeš v palete. Tej nechodíme vždy do barákov a pozeráme, že jak sú voľné a tak. A upravíme nejak dobré ceny, vymyslíme si nejakú pičovinu s právnikom, že pripravenie zmluv stojí nejaký cash, hej. Vysťahovanie nájomcu stojí nejaký cash, alebo prednostná prehojatka, blablabla. Jo, bude sa posielať záloha a proste dá sa to vymyslieť úplne jednoducho. Ale ja si myslím, že teraz to kúpať je píčovina. Nech to kľudne niekto kúpi, jeba na to. Ideme do rizika 3,5 minus, vieš, to nám nikto mesiac predáva táto baga na styky a Stale ich nepredala dom dokáže spredať za aký kas. REST2. Ty si tu ten mozog, ty si tu tie svaly a ja som tu ten fešák. Jebe. S tou plašinkou nevieš? XDDD. Ty tu ten šašek. Čo by som ten plešák a nie fešák, kurva. Píče, aby som sa sa pozrieť dovnútra, fakt. To bude to isté, si myslím, čo sme mali v meste, niečo podobné. Taký štýl. No nič, a stejne to je pičovina. 500 babiek na ruku, to je hovno. Keby to mal vynášať, tak by to bolo, že keby by sme mali viac tých barákov. Hej, no keby je 10 tých barákov, si predstavuješ. Pre mňa znamená, keby si skúpil celé paleto, vtedy by si mohol rýžovať, vieš? Však ale takú investíciu ako... Hodne, no. Cítim dobre, sa piči. Čo, ideme naspäť na barák? Cítim sa vycucaný. Jaký ma fajčil, ale ma je 4 hodiny nejaká ona. Úplne jak žubačka som. Normálne som mal plány, ako koľko tu zarobíme na tomto čosi a normálne ste ma poslali do piče. Je mi zle z toho. Zachránili sme ťa pred strátou. Myslíš?
Ale znelo to dobre, kurva. Je to dobrá. Pade dobrý, ale realita je iná. Keby si to robil sám, tak sa ti to uplatí. Mm. Môžeš, ale neviem, jak to dopadne pri tvojom fešakovaní, jak to nazývaš. Ne. Zastavíš mi u Barbera trošku? Jako? Či mi zastavíš u Barbera na chvíľočku? Čo ti nastrojujú vlasy? Však musíš to nechať naraz, nie? Čiže už mi to rastie dlho, podľa mňa. Mne mi to do pedičku trošku zreže, vieš? Tak budeš. Zdravím. Takzvaný fade! Piker pojebaný. Splešky fade. Chaj, už mám asi mesiac alebo koľko ostrihané, takže už to môže mať podľa mňa. Toto je fade, chlapci. A potom za 3-4 dní už môžeme mať vlasy, čo sme mali, čo to. Necháme iba fade. To len na tej motorke s tým sáčkom úplný pán. No poj, mi to trošku zostrihol. Proste, čo chcete v mojom aute? Siebnutý. Ja ich vyberám, pohode. Mi to dal do fejdu, vieš? A povedal, že ešte pár dní a že budeme vlasy, ak som mal. To ťa ojeb, ale budú to ani fejt. Dám nejaký výživný šampón a že 3-4-5 dní a budem späť, ak som bol fejšak. Som nevedel, že predávajú tú parochne. Jebe ti. Dobre, no. Fakt, s tými barákmi je to dobrý nápad, ale musíš vlasy veľa. Čo, nech sa začať musí dobiť, že vieš? Nejak sa kurva začať musí. Chcú investovať, vieš, že nakúpiť tie baráky. Reálne ich kúpiť. Nie, že predaj, mať kúpovať. Tak to by bolo ako najväčšie, ajba, vieš, len to by chcelo, vieš čo? Jedine ísť za legetom a vypýtať proste pôžičku ako kot, že máš páne také niečo robiť. Vieš, a normálne si na to zobrať pôžičku, ktorú by si splácal. Ako splácať pôžičku, koľko dajú ti úroky, úrokov sac, bo neviem čo ešte. Čo nastaví to, vieš. Radi, že máme čo do huby. Pestujeme trávku. Však to je vyžirač úplný. A dúfam, že to kápne z toho aspoň 80 tisíc minimálne. Máme aj jaký taký... No však ale 80 tisíc, vieš, odrátame ten základ, čo do toho išiel. To bolo tak koľko? Tak 20. 20. 20. No. Aj s barákom, či bez? Barákov do všetkého. Hej? Mhm. No tak dobre, 60. Niekde z pičovinky. No nejak to budeme dlho predávať, vieš. Ale keď sa to rozbehne, to bude dobre. Musíme tak... získať aj tie krosky. Predaj bude zaujímavý, vieš. Budeme v teréne proste. Mhm. To je po piči. To bude o mnoho lepšie, jasné. Na to teším ináč. Že konečne bude akéby... Že nebudeme sa poflakovať len autom a vykecavať s kokotmi a tak, vieš, ale že proste budeme proste na kroskách si pobehovať a predávať, čo si nejaká akcia. Prečo sa nad tými spajkami, vieš, nad tou cenou, máme dvoje teraz. Mm. Ja si myslím, že 5000 je veľa. Čo je reálne pre teba? Si neviem, 2,5 napríklad. 2,5? Ja napríklad nechcem ísť zase ňorom a robiť kokota zo seba, že tam dáme, že 10 tisíc za spike, to je pičovina, vieš. No, to nie je, to akciu, nie je, ja som rátal tak 4,5-5, že by tam bol dobrý. To nemáš ani efektívnosť, že či vôbec akoby nad tým buknutú gumu, vieš. Však ako s jednými asi nie, ale s dvomi to už je také, že to je dosť široké, vieš, jebneš dva pruhy a to už je pohoda. No, alebo sa spýtame, že čo je ono chodný ponúknuť, vieš, a to som aj rozmýšľal, že by sme to... Za nejakým doma love, napríklad tých chalani z Midnightu, vieš, aj tých sa môžeme spýtať, či mi niečo také nechceli. To sa vždy bojím, že ma namerajú. To sa niekto pýta veštice, že za koľko ako? Ten sa popali jak blázen. Boston. Chceš vedieť, že aká budúcnosť ti čaká?
Čo? To je jak sklada vety. Chceš vedieť, čo ja budem si čaká? Počkaj, scrollol sa nikto. Láska neexistuje, ale či si niekoho možno nájdeš? Či budeš milionár? Som tu pre teba. Beštica Sabrina. Že vykuš mi krásku. Kozma, ja som rozmýšľal, počúvaj, že si ju odsledujem. No ja budem sledovať kľudne, celú noc, je mi to jedno. A keď niekam pôjde, bude niekoho beštiť. On jej lúpne proste hotovosť. A že jej jebnem proste normálne boxerov na zatýlok a oberiem jeho všetko. Koľko, no a? Úplný gentleman, úplný. Možno nebudeme aspoň hodinu čakať na blázna, čo prejebe všetko v kasíne, vieš? Totálny stalker a gentleman v jednom. Čo, máte prachy u seba? Ja vám jebnem iba na bradu jeden a zoberiem si, čo máte u seba. Nie, ani by sme sa nič nepýtali, proste spoza kríku, dívaj sa. Tvár sa, že si ona, tvár sa, že si ona. A ideš k dverám. JAKO! O môj bože, čo robíte? No, jebla, vieš, a ty to ustojíš, ale žena to neustojí. To jebneš proste na one, na spánok, ale jebne na zem. Dostane krámy. By si cvrkla. Že by to nebola taká žena, vieš, že si myslíš, že bude tenký hlasok a zrazu JAKO! Rastlinečko! Ako sa pomaly to rastie. Čo sa musím zvýšťať? Už niekedy pil vodu a šťal naraz? No ja som aj, že jedol a šťal. Však to aj ja, ale ako pil. To je horšie, vieš? Možno budem šťať do niekoho, než na ním to vyskúšať. Jebro, ty koko. Aj som to čas. Sekundu. Šťanie takzvané. Takzvané, že do nemoty. Koľko som šťal? To je nejakých vecí. Skra! Koľko tento účest jebe? Sa cítim hneď jak chlap. Hneď sa cítim jak chlap. Žiadna plešatá kokotina. Rozmýšľam, že to tu zabavím dneska. Jak ten box ešte? No čak volal mi aj oný Niko, či jak sa volá, volal mi aj Jack Russell, že sú tam. A mi dali GPS-ku. Mm-hmm. Ale rozmýšľam, že to zapichnem tú pretelku, mám píči. Som jakýsi rozjebaný úplne. Poď mi horí hlava, ty kokoza, som taký, že... Taký, že vieš, jak omáčka. Skázra, ďakujem pekne. Ano, Termany Rainbows, úplnech sa darí. Ďakujem. Bráško! Robiť komentátora boxerských zápasov v peknom obleku a koseli TYMTO smerom sa moja postava NEUBERA, nie som CLOVN, Joe Rogan je výnimka. Predávať marihuanu v roztrhaných teplakoch po stokarských uliciach TESIM sa na to RENNODO. Áno, ten kapslok tomu pomôže ako kokot, kamarátka. Presne sme ste rozumeli všetko, čo si chcel povedať. Všetko vieme. Padlo? Asi to je blúčec. Píče server minus. Počuť, zničiť rostlinu, to hram nie. Zas to jeblo, kurva? Je búrka? Búrečka? Ja som rozumel v skratke, si za kokota. Ticho. Počúvaj, normálne povieš,
Robiť komentár boxery z zápasov isto nezarobí, jak tráva za 100 litrov, ty pán. To sa to perú, teraz som tam jebol, teraz. Piče padol. Tak jeden spak dajte za 3K a když vezmu oba, tak budú za 5K. Za 4,5 sa mi to niekto predal cez Twitter. Za 4,5. Podľa mňa, oni, čo sme boli včera na tých zápasoch, tak tam bol ten Niko a ten jeho kámoš, ten JJ, čo hrá RTX. Tak podľa mňa oni by to zobrali.